Všetkých vás srdečnou láskou vítam. Veľkú radosť mám z toho, že hoci napriek tým ťažkostiam, ktoré sme mali pri napájaní sa na tento Zoom, napriek tomu sme sa mohli aspoň na chvíľočku vidieť a budeme teraz v kontakte, pretože ja by som veľmi rád vás povzbudil a odovzdal určitý pohľad svojej viery, aby ste sa nad tým mohli aj vy osobne zamysleť a tiež aj v takej sebareflexii proste skontrolovať sa, že kde asi stojíte v celej tej záležitosti vyučovania. Viete, lebo toto, táto naša škola, to nie je len o tom, aby sme získavali vedomosti a aby sme proste množstvo vedomostí si uložili vo svojich pamätiach, vo svojich hlavách. Aj to, samozrejme, že aj to je dôležité, ale predovšetkým my proste táto škola má nás vyučiť určitému charakteru služobníka, charakteru toho, koho si Boh môže používať. A sú ľudia, ktorí veľa toho vedia a predsa sú mimo kráľovstva Božieho, dokonca majú vysoké tituly z teológií a predsa proste v kontakte nemajú nič s Ježišom Kristom, len s určitými vedomosťami. Teda, ak niekto chce vedomosti, tak nech navštevuje teológiu, tam ho naštopú rôznymi vedomosťami, ktoré sú skutočne hodnotné vedomosti, aj bohaté vedomosti, ale na druhej strane proste oni nebudú skúmať, že nakoľko je tvoj charakter, nakoľko tvoj charakter súhlasí s tým, čo veríš, alebo čo si sa naučil, alebo čo vyznávaš. To je vlastne rozdiel tejto školy a tých škôl, ktoré iní môžu absolvovať. Tam tí profesori neskúmajú tvoj stav viery, neskúmajú stav tvojho svedomia a charakteru, len skúmajú tvoje vedomosti. A proste o to im ide. Nám ide o to, aby to, čo získate ako vedomosť, aby hlboko vplývalo na premenu vášho charakteru a aby ste boli tými, ktorí budete použiteľní Bohom. Lebo sú aj iné biblické školy alebo iné zariadenia, ktoré si vytvárajú cirkvi na rôzny spôsob a tie sledujú to, aby tých, ktorých vzdelávajú, aby mohli byť použiteľní cirkvou. No, ale my chceme byť použiteľní Bohom. A to je ten rozdiel proste vo všetkom, že proste môžeš mať veľké vedomosti, môžeš mať široké, hlboké znalosti, ale ak nemáš ten charakter služobníka, ak nemáš tú hĺbku svojho prežívania v Pánovi, tak jednoducho proste si Bohom nepoužiteľný. Môže ťa Boh použiť ako nejakú nádobu, ale to je nie nádoba na česť, ale na nečesť. Teda, aký je rozdiel medzi nádobami, ktoré si Boh použije na česť a aké sú tie nádoby, ktoré si použije na nečesť. To znamená, nečestné nádoby, ktoré sú na nečesť, sú veľmi potrebné v dome a to je napríklad také umývadlo, alebo nejaký lavor, alebo nejaká nádoba, ktorej si môžeš ruky zmyť a vyliať obsah. A proste potom je, prepáčte, že to použijem túto pravdu, že v tom dome je aj záchodová misa, proste, a
takisto nejaký odpadový kôš, smetný kôš a podobne. Teda všetky sú potrebné, aj tie na česť, aj tie na nečesť, ale musíme jednu vec vedieť, že nádoby, ktoré sú na nečesť, v nich ostáva špina. V nich ostáva zápach z tej špiny. Aj, ešte aj vtedy, keď ju vyumývame, tak stále tá nádoba páchne tou, proste tým pachom tej špiny, ktorá bola uložená do tej nádoby. A aké sú to zase tie nádoby na česť? Nádoby na česť, to sú nádoby, ktorých sa pripravuje pokrm, do ktorého sa nalievajú nápoje a tak ďalej. Tie nápoje proste chvália toho gazdu, toho majiteľa, toho hostiteľa, aj tie pokrmy chvália a všetky tie nádoby vlastne pripravujú tú chválu toho hospodára, toho majiteľa, toho, ktorý hostí. Žiaden hospodár sa nebude chváliť so smetným košom a nebude sa chváliť, že má, pozrite sa, aký odpadový, pekný odpadový kôš mám. Hej? Proste odpadový kôš, proste aj gazdinky, aj tie moderné gazdinky si proste dávajú na také miesto, že aby ani náhodou sa ten host k tomu nedostal a držia to, proste vymýjajú tie nádoby a tak ďalej, aby to nezapáchlo, aby si neurobili hanbu. Teda nádoby na nečesť, tými sa nikdy nebude chváliť ten hospodár, ten hostiteľ. Ale nádoby na česť, proste to si všimnite, keď je prestretý stôl, keď je prestretá proste hostina, tak sú to nádherné misy, nádherné taniere, nádherné proste prílohové nejaké nádoby a tak ďalej, pozlátené a tak ďalej. A ten človek, ktorý je hostený, tak má tento dojem, čo vám hovorím. Ako si ma veľmi poctil tento hospodár, alebo tento, kto ma tu pozval, že aké krásne nádoby položil na stôl a ako si ma úctil týmito nádobami. Teda veľmi si dobre zapamätajte, že ak máme byť tými nádobami, ktoré sú skutočne na česť toho, kto nás hostí, toho, kto nás prijíma, tak tie nádoby, tie musia byť proste nádoby na česť. Teda na česť toho hostiteľa, na česť toho, ktorý pozval svojich hostí a ktorý tú svoju lásku týmto svojim prejavil. A takto vás chcem povzbudiť k tomu, že vlastne táto naša služba, táto naša škola, táto nás vychováva k tomu, nielen aby sme mali vedomosti, aby sme mali proste priestor, do ktorého si uložíme neviem čo všetko, ale aby tam bola dobrá vôňa. Spomínam si, ako som pri jednej príležitosti chcel urobiť praženicu v nejakej nádobe Zuzkinej. Ona mi to vychytila z ruky a hovorí, čo chceš robiť? Hovorím, chcel si spraviť praženicu. No ale ty nemôžeš v tejto nádobe ja varím len polievky. No a hovorím, prosím ťa, čo tej praženice bude, praženici, tým vajciam, čo to bude tu zavádzať, že ty tam varíš polievku a ja proste hovorím, ty tomu nerozumieš. Tá nádoba vždycky vonia tým, čím je plnená. Ak tá nádoba má má u seba tú polievku a dobrú polievkovú vôňu a teraz ty tam upražíš, ja neviem, cibulu s vajcami a pridáš nejaké korenie, tak všetky tie vône, oni sa vtrebú do tej nádoby a jednoducho, keď ja budem nejakú delikátnu polievočku variť, tak bude tam cítiť, proste budú tam pavône a pachute nejakých vajec alebo nejakých iných vecí.
Čo som s týmto chcel povedať? Nemôžeme byť nádobami, ktorí sme aj na česť, aj na nečesť. Ktorý človek bude používať nádobu, ktorá zapácha na také nádoby, teda na také účely, kde má pripraviť pokrmy alebo prestrieť niečo pre tých hostí, ktorým si prejavíme ich úctu. Ak my chceme byť nádoby, ktorými prejavujeme úctu nášmu Bohu a on je hostiteľ všetkých, on povoláva na hostinu, on povoláva k svojej milosti aj tie stratené duše, tak tie stratené duše musia cítiť tú čistotu, tú dobrú vôňu, tých dobrých vecí musia tie duše, ktoré sú takto od pána povolané a pozvané k stolu, proste musia vidieť, že tu nie je chaos, pri tomto stole nevládne chaos, ale poriadok, láska, pokoj a dobré veci. Preto je veľakrát aj v cirkvi, aj v spoločenstvách vládne chaos, lebo nedbajú na čistotu, na hygienu, duchovnú hygienu, duchovnú čistotu a na určitý systém poriadku, ktorý je poriadok stolovania, aj poriadok stolovania, ale aj poriadok prestierania. Rozumiete? Je to chaotické a myslia si, že všetko to patrí tam. Pri jednej príležitosti mi manželka povedala, že Alexander, priprav stôl a budem prestierať, budem nosiť. No tak som pripravil nejaké veci a hovorí, no tatínko, ale niečo si tam položil, čo ešte teraz nepatrí. Hovorí, teraz tam nedávaj také náčinia, také nádoby a také veci, ktoré až po obede k dezertom a ja neviem čomu všetkému. Pretože proste pôsobí to chaoticky. Preto mnohokrát sa kresťania bránia poriadkom. Povedia, my máme slobodu Kristu. Ale sloboda v Kristu to nie je chaos. To nie je chaos stolovania, to nie je chaos prestierania, to nie je chaos proste v tej nádobe, teda s tými nádobami, ale sloboda je vlastne práve to, ten pochopený poriadok a stolovania Kristovho, toho hostenia Kristovho, o tej jeho hygiene, o tej jeho čistote, o tom všetkom tom požehnaní. Rozumiete? Teda slobodu, ktorú máme v Kristovi, to nie je otvorenie sa chaosu, ale Kristovmu poriadku. Lebo práve ten Kristov poriadok pri tom stolovaní aj s tými všetkými nádobami vlastne prináša jemu česť, jemu chválu a proste úctu tomu, koho si Kristus povolal k svojmu stolu. Takže, neviem, vidíte ma? Poriadku je všetko? No. Áno, vidíme ťa. Dobre. Dáva vám to zmysel, čo hovorím? Teda, my, kresťania, by sme sa nikdy nemali brániť k tomu, keď nás písmo volá k poriadku, k určitému systému, alebo k určitému takému niečomu takému, čo dáva zmysel. Teda sloboda v Kristu Ježišovi to nie je to, že robím si, čo chcem, ale to, že som pochopil, čo je myseľ Kristova a ja som sa slobodne a z lásky k nemu rozhodol podriadiť sa tomu jeho mysleniu a systému. Lebo ináč narušujem tento stolovanie, narušujem to hostenie, narušujem vlastne veci kráľovstva Božieho. A kráľovstvo Božie je medzi nami.
Preto mnohokrát proste tak ťažko a s bolesťou znášame, že niekto nás neúctí, niekto proste niekto hovorí, a to proste jeho nepočúva, to je taký už, ja neviem, starý, už mu rozum odchádza, ako niektorí na mne hovorili, jo, proste už Prišankovi sa ukazuje to a ono. Nie, proste ukazuje sa Prišankovi to, že proste Boh je Bohom poriadku a Boh nie je Bohom chaosu. Vieš, a tí ľudia, ktorí milujú chaos a proste milujú v tom si lebediť a potom keď si nadtrepú hlavu a majú veľké boule na hlave proste od toho, že išli svojou cestou, no tak potom zase volajú bráčanko, no to som a tak ďalej. Sú niektorí ľudia, ktorým som pred 10 alebo 12 rokmi hovoril veci, čo je do ich pokoja, a hovoril som o tom poriadku Ježiša Krista a im to nevyhovelo. No a teraz viete, čo sa stalo? No tak to sa stalo, že po mnohých rokoch proste zase volajú, oni ma nepotrebovali 10 rokov, oni si mysleli, že bráčanko to preháňa, že proste ja proste som, ja mám slobodu v Kristovi, ja si môžem v manželstve robiť, čo chcem, proste a čo mne bude brat Barkovci a tak ďalej. Ale po mnohých rokoch teraz, keď sa im rúti manželstvo, keď sa mu rútia vzťahy a keď už treba z manželka už podala na rozvod a jednoducho nie je ochotná už ďalej znášať proste ten anarchizmus v manželstve, ktorý vládol proste, a tak mi volajú, bratčanko, no hovorím, a čo si s tým urobil? Ja našťastie mám tak dobrú pamäť, že mnoho vecí, čo som ľuďom radil pred 15 alebo 20 rokmi, ja si to dodnes pamätám. A potom oni sú v šoku a hovoria, ako si to ty môžeš pamätať? Hovorím, ja si presne pamätám, čo hovorím, čo som hovoril. A oni hovoria, áno, je to tak. No ale ako si to môžeš pamätať? Hovorím, nie o to je problém, či si ja to pamätám, či nepamätám. Ale to je problém, že to, čo som ti vtedy hovoril, proste jednoducho, ty si neprijal ten Kristov poriadok, ten Kristov systém rozmýšľania a považoval si to za neslobodu, že som ťa viedol do neslobody a tvoja sloboda ťa vlastne doviedla k tomu ťažkému stavu, ktorý už teraz nevie nikto vyriešiť. Dobre, takže aby sme rozumeli, že existuje nejaký poriadok stolovania, prestierania, existuje určitá hygienické zásady kuchyni, proste používania nádob a tak ďalej. A to sme vlastne my. Teda nikto proste nebude, nikto nebude piť čaj z nočníka, prepáčte, aj keby bol s tými najkrajšími rúžami vyzdobený, hej, proste jednoducho nie, proste každá tá nádoba má tú svoju úlohu a jej obsah vždycky určuje, že či tá nádoba je na česť alebo na niečesť. Ja viem, že niektorí budete teraz pochybovať a myslieť si, no hádam to, bratšanko nemyslí na mňa. A ja hovorím, presne na teba myslím. A práve preto na teba myslím, aby si teraz prv, než príde ten čas, keď budeš plakať a hovoriť, že proste rúca sa ti niečo a ja ti poviem, no ale ja som ti hovoril, že Boh je Bohom poriadku. Že Boh má svoj poriadok a on nebude miešať veci s neporiadkom. Proste ani v kráľovstve Božom nemôže vládnuť anarchia. V kráľovstve Božom viete, čo vládne a kto vládne? Ježiš Kristus a jeho učenie. Základ jeho učenia. A keď niekto si niečo zľahčí, a niekto si urobí svoju vlastnú cestu alebo svoju proste
presvedčí ešte aj Pána Boha, že proste takto je to dobre a takto je to správne, tak príde čas jednoducho, že príde na to, že už nie je to návratu. Alebo že tak zbabral veci, že už nevie to napraviť. Lebo tam je v živote človeka hriech. Viete, čo znamená hriech? No hriech je míňanie sa cieľa. V pôvodine slovo hriech v Biblii neexistuje, ale všade, kde je hriech, slovo hriech, tak tam je vlastne určitý taký výraz v pôvodine, ktorý hovorí o tom, že míňanie sa cieľa. Keď sa míňame cieľa, tak vlastne človek si môže povedať, a idem dobre, idem správne a tak ďalej. Ale až vtedy, keď je už veľmi ďaleko, tak vtedy sa mnohokrát človek spametá. Spametá sa a povie, no kde som to? No ale ja by som už mal byť za 5 minút tam alebo tam a ja som ešte, ja som sa dostal na takú vzdialenosť, že keby som lietadlom išiel, tak sa za 5 minút tam nedostanem. Tak čo to znamená? Míňanie sa cieľa vlastne prináša aj veľkú bolesť, veľké sklamanie, veľkú horkosť do života človeka. Je v Rumunsku je jedna taká vrstva ľudí, ktorí sa tým vyznačujú, že sú takí, jak mám povedať, proste nereagujú prudko, oni majú kľud, oni no dobre, no, no. A o pol hodinu ten druhý povie zase niečo, no a tento o 5 minút na to zareaguje, no. Aj to som porozumel. A tak ďalej. Proste jednoducho, a z tohoto prostredia mám jeden taký príbeh, kde išiel jeden kočiš, teda jeden človek, ktorý mal povoz a išiel blízko kluže. Iným slovom koložvár, alebo no, kluž v Rumunsku. Išiel a turista hovorí, že či by ho nezobral, že cestou. A viete, on išiel len popri kluži, on nešiel do kluže, ale popri kluže išiel nejakou tou cestou a ten turista tiež. No tak tento s tým povozom zobral tohoto turistu a pýta sa turista tohoto, že ďaleko je kluž. A tento kočiš po chvíli mu hovorí, no ale nie je ďaleko. No a tak o pol hodinku zase sa ho spýta, no ďaleko je ešte kluž. No že nie je tak ďaleko. No a zase po hodine sa už opýta a hovorí, no a ďaleko je už kluž. No teraz je už ďaleko. To znamená, že to míňanie sa cieľa je vlastne niečo také, že keď my si nevykonzultujeme s manželkou, nevykonzultujeme s deťmi, nevykonzultujeme s bratmi a sestrami, nevykonzultujeme si navzájom veci a domýšľame si, myslíme si, niečo sa povie a my si to prispôsobíme pre tie naše potreby, tak vlastne raz len zistíme, že sme už tak ďaleko, že už do kluže máme problém sa dostať. Prepáčte, že som si tento príklad takto použil. Teda ide tu o služobníkov, ktorých si nie prvorade ľudia, alebo náboženské spoločenstvo ľudí používa, alebo nejaká cirkevná časť, alebo cirkevná skupina, ale ktorých používa Boh. A toto je vlastne ten zmysel toho môjho vyučovania, ktoré som vám chcel dať, ktoré som vám chcel povedať, že akú cenu proste Boh žiada za to od nás, alebo či žiada vôbec,
nejakú cenu od nás, aby sme sa mohli stať jeho služobníkmi, aby sme sa mohli stať dobrým nástrojom. Dobre, takže teraz sme sa dostali k takému prvému bodu, k prvému človeku, ktorého Boh si postavil, stvoril ho, stvoril Adama, stvoril Evu. A viete, prečo ich stvoril? No na svoju slávu a na svoju česť. Preto, aby mal s ním spoločenstvo, aby tento Adam všetko, čokoľvek sa bude diať v jeho živote, aby proste z toho bola česť a sláva tomu nebeskému Otcovi, tomu Stvoriteľovi. Lenže nezabudnime, že bol to raj, kde ho postavil, bolo to nádherné, dokonalé prostredie, aj duchovne dokonalé prostredie. A predstavte si, že tento Adam nedostal takú slobodu, že si môže robiť, čo chce, ale on dostal takú slobodu, že sa má so všetkým, môže sa so všetkým zaoberať, môže poznávať všetko to svoje okolie, môže pomenovávať tie zvieratá, môže sa starať o ten raj, môže všetko investovať, tie všetky svoje schopnosti, ale na ovocí tam jednoducho, tam bol položený prst Boží. Čo si myslíte? Že kde je položený prst Boží, aj my, ktorí sme sa vrátili do raja skrze Ježiša Krista? Kde padáme, alebo kde stojíme? Viete na čom? No na ovoci. Buď narábame so zakázaným ovocím, a viete, ktoré je to zakázané ovocie? To zakázané ovocie sú nečistota, nestudatosť, smilstvo, modloslužba, závisti, opilstva, hodovania a tomu podobné veci. Teda tie nečisté, to je ovocie tela. To je to zakázané, proste, čo pán hovorí, nebudeš jesť, nebudeš užívať tohoto stromu. A zo všetkých stromov rajských. A viete, ktoré sú tie všetky stromy rajské? No tie všetky stromy rajské, to je láska, radosť, pokoj, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krotkosť, tichosť, zdržanlivosť. Proste zo všetkých môžeš jesť, ale z tohoto nebudeš jesť. Nebudeš nenávidieť, nebudeš sa hnevať, nebudeš revanšizmus, nebudeš sa búriť, lebo diabol je otcom každej zbúry, nebudeš sa hnevať, nebudeš proste vraždiť, nebudeš zlé mysleť na svojho brata. To je všetko ovocie, je to ovocie tela. Teda, ak pozrime sa, že akú veľkú slobodu dostal Adam v tom raji, aj Eva. Len z jedného nemal jesť. Ak ty budeš užívať ovocie tela a jednoducho nenecháš nad sebou panovať slovo Kristovo, viete, čo bol ako takým dôsledkom toho, že predsa jedli z toho ovocia zakázaného, no boli vyhnaní z raja. A niektorí si myslia, ja som spasený Kristov, ja mám spasenie, dokonca niektorí ľudia mi hovoria, ja mám jazyky, ja mám dary Ducha Svätého. Hovorím, v poriadku, to je všetko krásne a je to biblické a je to nádherné, ale proste to ešte ťa nerobí tým, ktorý dôverným, ktorý proste, že áno, ty si ten, ktorý, vieš, čo ťa robí dôverným? To, že ty užívaš nie ovocie tela, ale užívaš ovocie ducha. To znamená, že máš lásku, radosť,
pokoj. A nie len, že máš, ale aj pôsobíš okolo seba. Nemôžeš mať pokoj, ak pôsobíš okolo seba v zboru. My máme teraz na Slovensku niektorých kresťanov, ktorí tak búria sa voči vláde, lebo oni proste ich obmedzuje, lebo musia nosiť rúška a ja neviem, musia pchajú im tieto testy do nosa a proste takí sú ako pes, keď sa dotknete psovi nosa, no, tak vám zavrčí. Proste toto nerobí ovečka, toto nerobí Kristove dieťa. Duch Kristov nie je duch zbúry. Duch Kristov to je duch baránka. A to je, ten baránok je pokorný, ten baránok je tichý, ten baránok znáša, je ochotný. To neznamená, že baránok nemá rozum. Má rozum, ale ten rozum používa na to, aby jeho charakter sa nezmenil na vlka, aby sa nezmenil na nejakú šelmu. Teda sú niektorí ľudia, ktorí hovoria, že sú kresťania a ak by na nich to stálo, okamžite by urobili zburu kvôli tomu, že musia nosiť rúška. Ja by som takýmto ľuďom nielen rúška dal na ústa, ale dal by som im normálne náhubok ako psovi, keď idete do mesta. Pretože jednoducho tí ľudia proste nevedia sa pokoriť, nemajú ducha Kristovho. Majú len ducha náboženského, majú ducha horlivého. Viete, akí boli horliví za čas Ježiša Krista, Mojžišovi nasledovníci? Však tam to boli takí horlivci, že aj ten Barabáš, aj ten pre zburu, pretože bol horlivý, náboženský, horlil pre židovstvo a náboženstvo židovské, tak vlastne sa stal v tej zbure, sa stal účastníkom nejakej vraždy. To neznamená, že my sme nábožní ľudia a jednoducho proste my s tým sme dôverní a tým máme určitú záruku, že sme tí praví. Pravosť nám zaručuje duch baránka. Duch baránka Ježiša Krista. A v ňom nie je to žiadnej zbury, žiadného revanšizmu, žiadnej nenávisti, žiadného hnevu. Baránok, keď ho pastier klepne palicou po hlave, skloní hlavu. Ale keď vlka, ktorý je prezlečený do baránkovho rúcha, keď klepne po hlave, tak vlk vycerí zuby. A takto mnohí kresťania ceria zuby a bránia sa. Videli ste niekde Ježiša Krista, že on proste vtedy, keď ho neprávom obvinili, keď pľuli na neho, proste on sa obhajoval? Nie. Sklonil hlavu. Dokonca aj ten vladár bol rozčúlený a hneval sa, že ty so mnou nehovoríš? Či ty nevieš, že ja mám moc proste ťa oslobodiť a mám moc ťa aj vydať? A pán Ježiš mu len toľko povedal, nemal by si žiadnej moci, keby ti to nebolo dané zhora. To znamená, že pán Ježiš Kristus vždycky prejavil toho ducha baránka, toho ducha pokory. Proste za žiadnych okolností sa on neprejavil ako vlk. Ak by ste baránka akýmkoľvek spôsobom švíhali, šlahali, alebo dokonca pichali, on nikdy na vás nezavrčí. On len zaplače a porúča sa tomu, ktorý ho stvoril. A to je vlastne ten duch baránkov v nás. Pozrite sa, ako náhle Eva a Adam ochutnali ovocie, ktoré bolo zakázané, proste začali sa báť. Nemali istotu, nemali pokoj, stratili pokoj. Stretávam mnohých kresťanov, ktorí nemajú pokoj. Proste jednoducho nemajú pokoj a ešte aj iným berú ten pokoj. A teraz je otázka, že čo s tým? Ako vlastne my máme sa postaviť pred Boha?
Musíme sa predstaviť, ak chceme byť jeho nástrojmi, ak chceme byť tými Božími mužmi a ženami, ktoré si Pán Boh užíva, nemôžeme byť dvojaký prameň. Nemôžeme byť prameň, ktorý prináša aj sladkú, aj horkú vodu. To znamená, že to je neverný prameň. Prameň, ktorý raz takú vodu dáva, raz inakšiu vodu dáva. Proste to je neverný prameň. A nevernosť to Pán neodmeňuje. Preto hovorí Pán Ježiš, buď verný až do smrti. A dám ti korunu života. Buď tým baránkom, maj ten charakter baránka. Ale budeš ho mať len vtedy, ak budeš užívať tie stromy raja, ktoré sú láska, radosť, pokoj, dobrota, dobrotivosť, vernosť, tichosť, krotkosť, zdržanlivosť. Ak tam sa vyskytne to, že ceríš zuby, ak sa vyskytne to, že sa obhajuješ a spôsobuješ uhryznutie svojmu bratovi, sestre, svojmu okoliu, tak ti musím povedať, čiň pokánie. Dobre. Pán Ježiš povedal, teraz pokročme ďalej. Pán Ježiš povedal, nie vy ste si mňa vyvolili, ale ja som si vás vyvolil. Nie Adam si vybral Pána Boha, ale Pán Boh si vybral Adama. To znamená, že ten pôvodca toho všetkého stvorenstva a tých Božích plánov, to nie sme my. Nie je to dokonca ani tá kniha, ktorá nás oboznámila s Kristom, ale to je On sám. Jeho Svätý Duch, jeho milosť. A to je veľká milosť, že nám Pán zachoval Sväté písmo, ktoré nám odhaluje Krista, ktoré nám ešte aj do dnešných časov dáva vernú reprodukciu toho, čo Pán Ježiš Kristus povedal. A môže to hlboko zasahovať naše srdcia, naše svedomia. Buďme vďační za to, že za mnohé stáročia, za to, aby si ty mal vo svojej domácnosti Bibliu, aby si ty mal vo svojej domácnosti Božie slovo, mnohí ľudia v minulosti zomierali, mnohí ľudia boli pálení, boli zabíjaní, boli odlučovaní od svojich rodín a zbavovaní a nikdy už nemohli uvidieť svoje deti len preto, že mali vo svojom dome Svätú Bibliu. A to nie len niekde ďaleko. Ja viem o prípadoch, bol som aj navštíviť také múzeá v Čechách, kde jednoduché boli takí bratia a sestry, ktorí pretože mali v dome Bibliu, Božie slovo, a nechceli sa zdať, nechceli to proste hodiť do ohňa, a našla sa u nich Biblia, tak ich zamkli do studenej pivnici, dali klady na ich nohy a celé týždne, celé mesiace ich tam trápili ako hladomorní. Na to, aby sme my mali Bibliu v rukách, v našich domácnostiach, musím vám povedať, proste mnohí položili svoj život a tak ďalej. A strádali a mnoho trpeli a znášali. A vďaka tomu my môžeme mať, že Boh mal takéto verné pramene, mal takýchto verných služobníkov, tak my môžeme mať na stoloch našich Božie slovo, Svätú Bibliu. A prečo ju máme? No preto, aby sme pochopili, že čo je Božia vôľa, keď si nás On vyvolil. Keď On hovorí, nie vy ste si mňa vyvolili, ale ja som si vyvolil nás. No teraz najprv sme si zobrali tento jeden príklad Adama. Pozrite sa, Boh mal tie najkrajšie a najlepšie plány s týmto Adamom. Aj s touto Evou. Ale oni nenaplnili Božie požiadavky. Proste oni nie slobodu Božiu, ktorá je vlastne určitá uvedomená uvedomenie si jeho podmienok, ale oni zobrali svoju slobodu, že
ja chcem byť taký nezávislý, ako je Boh. Lenže oni si neuvedomili, že Boh má svoje vlastné zásady sám v sebe a on sám seba nemôže proste urobiť zlým. On je proste konštruktívna bytosť, on je svetá bytosť a on je dokonalá bytosť. A oni si mysleli, že budú ako Boh a že budú si oni samostatní a budú si robiť, čo chcú. Lenže to, moji drahí, ich doviedlo k ich vlastnému pádu. My nemôžeme chápať slobodu Kristovu tak, ako ju chápal Adam. Že si môžem siahnuť aj to, o čom Boh povedal, že je to zakázané. Ale my slobodu máme chápať tak, že Pán Boh povedal, toto je, požehnám ťa, a keď budeš v mojich slovách, keď budeš vo mne a ja v tebe, tak čokoľvek, proste jednoducho, tá sloboda v Kristu, ja v tebe a ty vo mne, to je tak veľká sloboda, že čokoľvek budeš prosiť, jednoducho Pán ti dá. Že jednoducho ťa obohatí. Neurobí ťa obmedzeným, ale urobí ťa bohatým v Bohu. Tým, že Adam nepochopil tú slobodu v Kristu, tak akým služobníkom sa vlastne stal? Stal sa nepoužiteľným služobníkom. Boh ho vyhnal z toho raja. Odkiaľ ho vlastne vyhnal? Vyhnal ho zo svojej blízkosti, zo svojej prítomnosti, vyhnal ho z pokoja a vyhnal ho zo zdravého psychického prežívania. Všimnite si, proste, že mnohé psychiatrie sa plnia nie ateistami, a prvorade, samozrejme, že aj takí sú tam, a nie prvorade s nevercami, ale jednoducho sa mnohé psychiatrie plnia s ľuďmi, ktorí hovoria, že oni veria v Pána Boha. A dnes, keby ste urobili taký prieskum tých ľudí, ktorí sú na psychiatrii, tak by ste zistili, že tam je minimálne 50, to som veľmi skromné číslo povedal, minimálne 50% kresťanov. Hovorím o týchto proste našich podmienkach tu na Slovensku. Mojou otázkou je, moji drahí, že proste, jak je to možné, že proste takáto je situácia a jak je to možné, že nám Kristus zasľúbil plnosť. No tak je to možné jedine, že niekde sme ho neposlúchli. Niekde sme to prehnali. Proste niekde sme si mysleli, že niečo si môžeme dovoliť, čo sme si dávno nemohli dovoliť. A nás to dostalo z tej Božej blízkosti. A tam prišiel potom strach, prišli obavy, prišla proste všelijaké také problémy, ktoré nás likvidovali a ničili. Pozrite sa, Adam a Eva, ako náhle boli vyhnatí z raja, z tej Božej prítomnosti a z toho pokoja, tak oni už sa stali nepoužiteľní. Oni museli vidieť smrť svojho dieťaťa, ako videli, ako Kain, ich syn, zabil Ábela. A proste nevidíme nikde, že by tam oni niečo múdreho do toho vedeli proste priniesť. Vlastne sa ako keby sa dostali úplne mimo Boha, mimo Božieho diania. Ale všimnite si, že čo hovorí Pán Ježiš? Aj hľa činím všetko nové. Všimnite si, že veci začali sa obnovovať a začalo to hľadanie Božie nastalo vtedy, keď prišli nové veci do života Adama a Evy. To, čo bolo, pominulo. Pominul Kain, pominul, teda odišiel, proste tu, stal sa z neho tulák a tak ďalej. A zomrel Ábel, proste, a oni ostali sami.
oni videli, že vlastne to ovocie, čo prinieslo? No čo priniesie ovocie aj v živote veriacich ľudí? Ak budeme jesť to nepravé ovocie, teda ovocie tela, ovocie závisti, hnevu, smilstva, nečistoty, nestudatosti a tak ďalej. No čo to prinesie? No len to, že stratíme svojich blízkych, do nenávratna nám odídu naše deti, proste do nenávratna odídu tí, ktorí hovorili, že nás milujú a ktorí mienili s nami žiť svoj život. Proste a jednoducho, kedy sa dejú nové veci? Keď Boh sa zmilováva. Viete, ja neviem pochopiť, že ako to mohlo sa stať, ale až keď bol preč Kain, bol preč Ábel, až vtedy vlastne Eva porodila ďalšieho svojho syna a ten sa volal Set. A tento Set priniesol nové veci. Viete, mnohí sa bránia, v mnohých rodinách, joj, ako to vychovám, ja nemôžem mať viacej detí, lebo však dnešná situácia, sociálna situácia, ja neviem, čo všetko nám nedovoluje a proste o tie deti sa treba postarať, tým treba dať jesť. Viem vám toľko povedať, moji milovaní, vďaka Pánu Ježišovi, my so Zuzkou sme vychovávali a vychovávam, teda máme 6 detí. A môžem vám povedať, že nikdy sa nestala taká situácia, že by naše deti boli hladné. Nikdy sa nestala situácia, že by si naše deti nemali čo obliecť. Nikdy sa nestala situácia, že by sme sa museli hanbiť za to, že ako sú oblečené, alebo čo majú, alebo čo nemajú v škole medzi ostatnými deťmi. Boh sa vždycky dokonale staral a jednoducho môžem vám povedať, že každým príchodom dieťaťa do rodiny priniesli sa nové veci. Tie deti priniesli niečo nové do nášho života. Ja sa obávam, že ten príliš veľký strach o sociálne zaistenie tej rodiny a pohodlia a komfortu, ktorý si človek chce zabezpečiť tým, že neprijíma deti do rodiny, vlastne sa zbavuje tej novej milosti. Pozrite sa, ten Set priniesol jednu novú milosť do života Adama a Evy. A viete, čo bola tá nová milosť? Je napísané, že ako náhle sa narodil Set, Adam a Eva začali vzývať Pána. Začali sa navracať k Pánovi. Začali ho hľadať. Začali sa priznávať k nemu. Nové stvorenie, nový človečik do rodiny, ktorý prichádza, to nie je ten, ktorý nám poje chleba, ktorý nám zničí komfort nášho života, ale ten, ktorý nás uvedie do väčšej blízkosti Božej. V mojom živote príchod detí do našej rodiny vlastne bol veľkým požehnaním a vždycky tie naše deti nás priniesli, pretože ich máme 6, do 6-násobnej blízkosti Božej. A do tej 7-násobnej blízkosti Božej nás vlastne priviedli naše duchovné deti. To znamená, že tá plnosť sa ukázala v tom, že nielen sme sa postarali s tou Božou milosťou o tie 6 našich detí, ale aj tie duchovné deti sme dokázali sa o ne starať a aj tieto duchovné deti, a teraz by som povedal vám, milí moji, naši drahí študenti, my vás považujeme za duchovné deti. Duchovné, teda deti Pána Ježiša Krista. Ale Pán nám zveril vás, aby sme vás vychovávali, aby sme vás vyučovali, viedli. A chcem vám povedať,
Viete, aké nádherné, nové, dobré, krásne a požehnané veci ste doniesli do nášho života? Že ste nás doniesli ešte bližšie. Ja verím, že aj mňa, aj Zuzku, takisto aj Čongora, aj Pálka, aj všetkých tých, ktorí vám slúžime, ste nás doniesli do nových tých dimenzií Božích. A ja keď vidím, ako sa vy vyvíjate, tak chválim Pána Ježiša Krista, rozumiete? Chválim Pána Ježiša, že ak ja prežívam veľké bohatstvo vo svojej duši, k tomu ste prispeli aj vy vašim príchodom do môjho života. A za to chválim Boha. Teraz si dáme trošku prestávku. Dobre? Môže to tak byť, brat Roman? Áno, áno, bratček, môže, jasne. Môže. Dobre. Toto som o tomto služobníkovi Adamovi hovoril. Dobre? Proste, že čo... Kedy sme použiteľní, kedy sme nepoužiteľní. Dobre? Toto si verím, že budete vedieť vyselektovať. A ja keď sa budem pýtať, potom keď budeme robiť skúšky, ja sa budem práve na to, na to míňanie sa cieľa v živote Adamovho, ale aj v tvojom živote, brat, sestra, ktorý ma počúvaš, ja budem vlastne... takéto skúšky robiť, aby si vedel aj vyznať, ak boli také veci. A čo bolo potom to, čo ťa doviedlo späť do tej Božej prítomnosti. Dobre, takže teraz si dáme tak 5 minút, alebo koľko chci. Povedz, Roman, koľko prestávky si dáme. Je to na teba, bratče, keď potrebuješ odskočiť, urobiť prestávku, nech sa páči. Môže, keď je tu na... No, ja len sľadom na vás, lebo viem, že to bolo dosť dlhé, ale myslím si, že to bolo dosť hutné a vyčerpávajúce. Takže ak chcete, môžete mi rovno povedať svoje svedectvo, alebo čo sa vás touto všetkého dotklo. Ktokoľvek z vás, ktorí ste tam, môže sa zapojiť a ja veľmi rád si vypočujem. Proste to ovocie, proste a tú nádobu na česť, ako vás koriguje Boh v týchto veciach. Dobre, takže ak máte tam ktokoľvek, buď, nechcem teraz mená hovoriť, aby ste si... Keď zapnú kamerky všetci, kto je... Áno. Pokiaľ by sa chcel niekto k tomu vyjadriť sa niečím, alebo to, tak nech dvihne ruku a jednoducho... Dobre, takže ja čakám vašu reakciu na toto, čo teraz bolo. Ja bych chtěla, jestli můžu. Áno. Áno, Nikolka, nech sa páči. Ja som měla před pár týdny vizi. Ja dám hodně otázek Pánu Bohu. A zrovna jsem se modlila i za moji sestru, která nemůže mít děti, tak Pán mi k tomu něco řekl. Ale hned na to jsem měla vizi a viděla jsem velkou nádobu, jak se tam vařila rýže. A já jsem viděla svoji ruku, jak tam házím smetí. A tak teďka vlastně se na to mám výklad, kde Pán mě vede vlastně do toho si udělat ten pořádek ve svojí mysli, abych se podřídila Kristovu mysli. A začínám se to učit. Sláva Bohu. Haleluja. Radujem sa tvojim slzám. Vieš? Lebo to ti nezjavilo telo, ale to ti zjavil Duch Svätý. A vtedy budeš môcť byť použiteľnou nádobou Božou, keď tá nádoba, vieš, ako si tam hovorila, tam nebudú aj tie veci, ktoré sú na česť, a potom nebude slúžiť aj na to, že do tej nádoby sa dávajú veci na nečesť. Ďakujem, veľmi si ma povzbudila týmto. Veľmi som potešený. Môžete ďalší, ktorý... Ale prosím o úprimné vyznania. Tak ja bych vám chcel taký k tomu nieco dodal, pokoj Boží všem. Pokoj Boží Vašku. Ja som měl takový... Pár mesícov som měl nejaký boje s nemocema,
a všechno okolo toho. A jako by ne, že bych jsem sešel z cesty, ale oddálil jsem se od Pána, ale takým způsobem, že furt jsem šel dopředu. Nikdy jsem nešel dozadu, i když jsem měl ty boje, furt jsem šel dopředu. A chtěl bych vám říct takový malinký svědectví ohledně tady toho, na co vy jste dneska, pane Barkoci, kázal, a věřím, že to bylo aj pro mě od Pána, a je odpověď. Chtěl bych říct jenom tomuto, že vlastně už jsem nevěděl kvůli kam, protože jsem necítil Pána, bylo to takový suchý, prázdný, temný, necítil jsem tu Boží přítomnost a začal jsem se modlit vroucně a prosit Pána, ať mi odpoví. A v tom snu dostal jsem od Pána odpověď a v tom snu mi Pán řekl, čím pokání. Aleluja. Automaticky jsem věděl, kde je problém v mém životě. Věděl jsem, že ještě v mém životě mám dost věcí, které mi brání se přiblížení více, jak duchovně, a i té cestě Pánu Ježíši Kristovi. Ano. A mám jednoho bratra, s kterým se sdílím vo všem, to je tady Mirek, díky Pánovi za něho, že mi ho dal do cesty, že mu vyznávám svoje hříchy a z celého srdce věřím, že se modlí za moje hříchy a že se modlí i za mě, aby mi Pán dal sílu, abych opustil všechny ty vědomí hříchy, které mě drží od Pána. A tak vám chci podat svědectví, že Pán je milostivý. Aleluja. A záleží jenom každý, na každém z nás, jak má otevřený srdce pro něho a či to opravdu myslí doopravdy tu jeho cestu a chce jít po té jeho cestě. A tak bych vám chtěl říct, že můj život se začíná obracet a odevzdávám hříchy, které jsem si držel a očistuju se od těch hříchů a doufám, že Pán mi dá víc síly k tomu. A prosím každého, kdo vy tady jste, abyste si neustále za mě modlili, abych měl víc a víc síly a abych byl víc pokornější k Pánovi. Ještě ty hříchy, které tam vím, hlavně ty vědomí, abych je opustil a abych se nevinul toho cíle. Ďaká Pánu, sláva Bohu, Vašku. Velmi som potešený, že si pochopil aj ty z tohoto, že jednoducho Boh môže používať čisté nádoby. On použije aj tie nečisté, chápeš? Ale prepáč, tými sa chváliť nebude. Ja sa ťa pýtam, keď prišli synovia Boží, Vašku, keď prišli synovia Božia, medzi nimi prišiel aj Satan, Hospodin sa s kým pochválil? Zem bola plná ľudí. Všelijaké veci sa diali. S kým sa pochválil? Mal jednu nádobu. Mal niekoho, kto bol čistý. Čistý vo svojom svedomí, čistý vo svojich skutkoch, čistý vo svojom srdci. A to bol Job. A videl si môjho služobníka. Vieš, to je ako keby položil na stôl tú nádhernú nádobu a povedal, no čo poviete? Pozrite sa, akú Pán Boh... On sa chce pochváliť, chce ťa položiť, Vašek, chce ťa postaviť a chce povedať, pozrite sa, vidíte, ja mám tu Vaška, ja mám tu Nikolku, ja mám tu Miška, ja mám tuto proste tých mojich drahých, ja tu ich mám, pozrite sa, ako mi pôsobia radosť. Vieš, ale diabol, vieš, on je tak, že keď Pán Boh sa pochváli s nami, tak diabol presne vie, čo on má v nás. A vieš, čo mal diabol v Jobovi? Čo si ani Job neuvedomoval? Strach. Strach. On bol čistý od hriechu, bol čistý od všelijakých vecí, ale mal strach. A ja sa ťa pýtam, strach je Boží alebo diablov? Strach spôsobuje Boh alebo diabol? Diabol. Adam a Eva sa od koho báli? Od diabla alebo od Boha? Od Boha. No vidíš. A predsa ten, proste, ten strach od Boha sa báli a jednoducho ten strach nebol od Boha, ale od diabla. Vidíte? Aké je to? Ako musíme ísť úprimne, čestne za Bohom
A on si to neuvedomil a povedal, no dobre, tak, či nebude sa tak báť, že proste, že ešte ťa zaprie, keď ja sa dotknem toho a toho a tamtoho a tamtoho. Ale on, v ňom sa to vyčistilo a až nakoniec povedal, aj keby ma zabil, aj tak len v neho budem dúfať. A predstav si, on nevedel Job, že diabol ho skúša, teda diabol dáva na neho ruku, že diabol mu spôsobuje tie, to mu neboh spôsoboval, to robil diabol. Rozumieš? Ale on to všetko bral z Božích rúk. Jedna sestra mi hovorila, vieš, išla som na bicykli a diabol ma zhodil z bicykla a som spadla do jarku. Ani neviem, ako som sa tam našla. Hovorím, to sa mnohým stane, najmä keď idú s krčmi domov. Rozumieš? A hovorím, proste, ale čo ty máš s diablom? Čo ty máš s diablom? Nebola to Božia reč k tebe? Nebola to proste, kde ty komunikuješ s diablom? Kde sa ty s diablom nejako dohováraš? Jak je to možné, že on ťa hodil? A viete, tam je napísané v prvom liste Jánovom, 5. kapitole, proste 18. verš. A ten zlý sa ich nedotýka. Ktorí sú v Kristu, tí, ktorí sú ohradení Kristom. Ten zlý sa ich nedotýka, jednoducho nevie sa ho dotknúť. A toto vyčíta aj diabol Hospodinovi a hovorí, no samozrejme, že sa mu dobre vodí, keď si ho tak ohradil. Ale dovol, aby som sa dotkol jeho kože, aby som sa dotkol tých, vieš? No a Hospodin len preto dovolil, že diabol si tam niečo vynárokoval. Neviem, a teraz sa zamyslíme každý jeden, že či nemá niečo ten zlý v našom živote, prečo by si vynárokoval, že on proste urobí nejaké veci. Ja vás nechcem strašiť, ja vás chcem len do pravdy a do pokoja Božieho uviesť. Ak máme to, nebojme sa, povedzme, Pane, zhrešil som. Pane, ty máš pravdu. Ty vieš, ty si svätý, svätý, svätý a ja som hriešný človek. Nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu. Ale Pane, ak som našiel milosť v tvojich očiach, tak ťa prosím, odpusti mi. Odpusti mi hriešne myšlienky. Odpusti mi, že som smeti dovolil, aby prišli do mojej hlavy. Odpusti mi, že vyšli smeti aj cez moje ústa. Odpusti mi, Pane, že nielen, že som proste smeti nenávidel, ale som ich aj používal. Odpusti mi. A tedy, keď my očistíme pokáním a krvou baránka Ježiša Krista svoje svedomie, tak máme smelý prístup k Bohu. Nemusíme sa už viacej báť. Ale prísna tvár Pánova na tých, ktorí robia zle. Dobre? Takže my musíme vždycky byť na tej ceste. Nemôžeme si urobiť pauzu a povedať, o, už teraz, haleluja, už to mám vyhrané. Nie. Ja vám poviem, že tak musím dávať pozor každý deň. Na každé slovo, na každý prejav, na čas, na hodiny, na minuty musím dodržiavať, aby som nezranil toho, onoho, alebo tamtoho, alebo niečo. Proste neurobil prešlap niekde. Ale čo to je? Viete, prečo použil, teda Boh vedel požehnať muža Žida? Viete prečo? Ja som sa veľakrát nad tým zamýšľal. Že jak je to možné, že proste tých pohanov nevedel tak Boh požehnať v tej minulosti tak ako tých Židov. Viete prečo? Lebo skrze tie prikázania a nariadenia, ktoré Židia mali, oni museli naraz mysleť na minimálne na 500 prikázaní. Keď sa čohokoľvek išli dotknúť, alebo kamkoľvek išli, tak neustále to bol strech, to,
to žid, on jednoducho, iný si ani nevšimol, čoho sa chytil, ale žid si trikrát rozmyslel, či sa toho istého chytí, čo tamten sa chytil. Proste, ak niekto chytil a zjedol, dobre voňavé niečo a ešte si riadnu grgol na tom, hej, tak žid si rozmyslel, či si to vôbec do huby položí. Prepáčte, že to takto. A toto pozorovanie a toto pozorovanie, vieš, na jeho prikázania, na Božie prikázania ho ochránilo a naučilo ho tak ostražitým, že tam, kde iným pomedzi prsty unikalo požehnanie, aj materiálne, no tak žid to vedel zovrieť svoju dlaň a nevytieklo mu pomedzi prsty. Lebo on jednoducho sa naučil takto rozmýšľať. A preto si mnohokrát, vieš, aj Boží ľud myslí, že jo, ja som slobodný, ja nemám zákon, ja nemám... Áno, my nemáme zákon, ale máme myseľ Kristovu. A Kristus nehreší, Kristus proste nezávidí, Kristus nesmilní, Kristus nehreší, nenadáva, Kristus nie je proste anarchista, Kristus nie je ani proste šovinista, ani ja neviem čo, hej, rasista, alebo čo. Kristus je proste... je vlastne nový zákon. Kristus je nové myslenie. Kristus je nový princíp. Kristus je ten princíp, pre ktorého bol človek určený. Dobre. Vašku, dalo zmysel? Áno. Haleluja. Môžete ďalší, ak máte otázočku. Vojto, nemáš nič, braček môj? Vojta. Pokoj Boží vám všetko. Pokoj, Vojtko, radujem sa, že ťa vidím. Pokoj. Pokoj vám. I Čongorej vás všechny, bratře, sestry. Tak toto sú slova, ktorá mluví o mýho srdce, pretože to je pravda, že na to môžu říct jenom amen. Pretože tak to skutečne je. Já se potácím kolikrát v problémech se svým charakterem a se svým vlastně těma charakterovýma věcma. Protože pocházím z rodiny, kde bez toho, abych chtěl urážet svoje rodiče, protože je miluju. Ale byla tam taková situace v naší rodině, že moc citů se tam neukazovalo. Ani rodiče mezi sebou, ani vlastně nám dětem. A já jsem vlastně v tom věku dospívání vždycky říkal, že já nikdy takový nebudu. Že já až budu mít svoje děti, tak je budu milovat. Budu je objímat, budu je líbat, budu jim ukazovat tu lásku. A samozřejmě došlo k tomu, že když se mi narodily moje děti, tak cítím takovou tu zatvrzelost po těch svých rodičích v chování ke svým dětem i na sobě. A to je vlastně ten můj boj. To je to, s čím bojuju. A prosím Pána, aby mi v tom dodal milost. A někdy se to daří, a někdy se to prostě nedaří. Takže tohle to je moje vyznání toho, s čím já teď vlastně bojuju. Tohle to je můj duchovní boj, můj problém. Prostě ukázat svým dětem tu Kristovu lásku. Tu čistou lásku. Ano. A to je můj boj. To je v této době můj boj. Nevím, co bych víc k tomu řekl. Určitě Alexandr mi třeba k tomu může něco říct a nějak mě navést, ale s tímhle tím bojuju prostě, teď. Áno. Vojtko môj, pochopil som ten tvoj problém. Musíš si jednu vec uvedomiť, že písmo hovorí veľmi jasne, že kto čo rozsieva, to bude žať. To znamená, že proste to sa nedá nejako
ani obísť. Potom pán Ježiš hovorí, že ten nepriateľ nasadil aj kúkol a ten kúkol proste my by sme chceli z tých našich detí vytrhať. Vieš? Ale jednoducho mnohokrát tie postoje našich detí, keď sú v tej zbure, alebo keď nejak tak jednajú voči nám, tak vlastne sa ukáže, že ten, viete, to nie je len tak, že prišiel nepriateľ proste v noci a zasial. Viete, cez koho to zasial? No cez nás. Cez nás. Tá noc, to je naša noc. Tá tma, to je naša tma. Vtedy, keď my sme v noci, vtedy, keď blúznime a nie sme vo svetle, ale tma teda prevládla naše životy, tak vtedy sejeme nedobrú sejbu. Niektorí ľudia si myslia, že naša sejba je takto. Aj naša žatva a sejba takto u nás prebieha. Že teraz niečo sa deje, niekto mi dá za ucho, ja si to s ním mám vybaviť, hej, a proste vyrovnať to, ja neviem, vrátim mu to za ucho, alebo mu dobre vynadám, alebo čo, a potom mu poviem, toto už ja znerob, a začnem siať novú sejbu. Vôbec to takto nefunguje. Každá tvoja reakcia na nepríjemnú vec, a ako ty zareaguješ, ešte aj ako sa pozrieš, ako zareaguješ, je nová sejba. A predstav si, že ty ako reaguješ na nepríjemné veci zo strany manželky, zo strany detí, zo strany kohokoľvek, ako ty reaguješ, ty ten proste, ak nedávaš pozor na pána, tak to je tá tvoja noc, keď ty špatne reaguješ. To je ten nepriateľ prišiel v noci a zasial to. Vieš, ten nepriateľ, on prichádza v noci a nemyslíte si, že len cez iných ľudí. Aj tak sa to môže stať. Ale on prichádza tej našej noci, tej našej temnote, tej našej tme. Prepáčte, keď sme naštvaní, nechcem to po slovensky povedať ešte ináč. Rozumiete? Proste vtedy, keď jednoducho išli by sme vybuchnúť, ešte zápalku a bum, proste letíme na všetky strany. To je naša noc. To je, vieš, a potom páne odpust. Pán odpustí, no ale to, čo sme zasiali, to bude klíčiť. Tým, že pán nám odpustí, tak povie áno, ja ti odpúšťam, dávam ti novú šancu, na nové siatie, ale to, čo si zasial, to bude žať. Preto ja vás veľmi prosím, aby ste nešli na také lacné učenia. Lebo sami vidíte, koľko je trápenia aj medzi kresťanmi, koľko je trápenia medzi tých, ktorí vyznávajú meno Kristovo, proste koľko je trápenia medzi nimi, aj v rodinách, aj v ich osobnom prežívaní. Ale to je presne to, že majú aj svetlé chvíle v svojom živote, aj tie temné. V tých temných chvíľach to je to tá ich noc, keď spia, keď jednoducho proste spia, teda nebdejú. Chápete? Nebdejú, teda nebdelý stav, to je spánok. A práve tedy, keď spal, prišiel nepriateľ. Keď my nebdieme, keď my nedávame pozor a každá naša reakcia nie je kristovská, láskavá a predvídavá, vieš, lebo ty budeš odpovedať to, čo chceš zožať. Nie to, mnohokrát poviem, ja mu dobre poviem, no dobre mu povieš, ale ty si to potom spiatočne zožneš, čo mu dobre povieš. Prepáč, rozumieš? To znamená, že uvedom si, Vojtko, aj všetci vy, ktorí ma tam počúvate, na tom Zoome, uvedomte si, že vy môžete povedať svojim blízkym, odpusť, zlyhal som, odpusť, proste ušla mi huba, hej, na špacírku mi odišiel jazyk, alebo čo, áno, a on niekto povie, áno, odpúšťam, ale ty si sial, rozumieš, nie ty, ten nepriateľ cez tvoje ústa, to bola tvoja noc, keď si spal, keď si nebdel, proste prišiel a sial, a nasieje čo?
Dobré veci nasieje. No, no, on nepriateľ nepríde na to, aby ti dobré veci robil. Nepriateľ príde len na to, aby ti zničil život, aby ťa znechutil, aby ti povedal, že celá tá tvoja práca je k ničomu. Pozri sa, veď to je samý kúkol. Pšenicu ani nevidíš toho. Rozumieš? Preto na mieste Kristovom vás prosím, bratia a sestry moje, každá vaša reakcia, ešte aj pohľad, nesmieš ani gúľať očami. Keď ti povie manžel niečo, tak ty vyvrátiš oči tak, že proste nie. Alebo opačne. Muž vyvracia oči, už nepovie nič, ale vyvracia oči. To je tvoja reakcia, to je tvoja sejba. Čo keby si prišiel k svojej manželke, keď ťa riadne naštve, objal ju a dal jej pusu na čelo. A povedal, ja ťa aj tak milujem a urobím všetko preto, aby som sa zmenil, aby som ťa nehneval. Možno, že sa má opýtať, a ty to takto robíš, bratčanko? A ja poviem, áno, takto to robím. Takto to robím. Veľakrát vidím, aký zhubný nástroj má vo mne diabol odložený v tých reakciách. Rozumiete? Moja žena je ochotná mi odpustiť. A vieš, ale nemusíš ty prichádzať každý deň. Odpust mi, žena, a znovu to. A, lebo to je všetko známka, len to, že nemení sa tvoj charakter. Ty môžeš tak prežívať a tak môžeš ísť spať a líhať si spať, že máš pokoj v duši a môžeš vedieť, že tomu tvojmu partnerovi si nespôsobil horkosť a bolesť. Chceme takto žiť, alebo toto je príliš vysoká látka pre nás? Chceme. Dobre, Vojtko, pre teba mám tento odkaz pánov. Každá tvoja reakcia je nová sejba. Nereaguj na to, ak niekto je na teba nazlostený, naštvaný, alebo falošne, nie. Proste dávaj pozor, lebo okamžite seješ a to, čo seješ, budeš. Ty, keď dávaš pozor, tak bdieš. Keď nedávaš pozor a proste máš ten dar, že tvoj jazyk tára hlúposti, no tak potom jednoducho aj si zožneš to, čo si natáral. Dobre? Boh odpustí, ale aj tak budeš žať to, čo si sial. Lebo kdokoľvek, čokoľvek rozsieva, to bude žať. Nezarmútil som ťa, Vojtko? Určite ne, naopak mňa to povzbudilo, pretože to sú slova, ktoré potrebujú slyšet. Pretože kolikrát opravdu takhle. Pán mě vede i v těchto věcech. Já ho za to moc chválím, protože je to tak, jak jsi říkal. Někdy to bylo opravdu blblblblbl a bylo to tak celý den, ale teď už se to stává méně, o hodně méně. Teď mluvím sám o sobě, spíš by měla to říct. Je to 360 stupňů lepší od kdyby se nás pán našel. Haleluja. Tak, abych se tady nechválil nějakým způsobem. Já prostě pán se mnou pracuje a to jsem moc rád a moc mu za to děkuju. A teď vlastně to, co ty mi říkáš, tak to mi přineslo do této situace další světlo a já ti za to, bratře, moc děkuju, protože opět to promluvilo k mému srdci a mám zase další záchytný bod tím, co jsi řekl. Sláva Bohu, Vojtko. Chvála Bohu. Veľmi sa radujem, Vojtko, veľmi sa radujem, že na tom, čo ti pán predkladá, nepodkýňaš sa, nepohorčuješ sa, ale proste prijímaš to svetlo a pán ťa povedie ďalej a požehná ťa. Dobre? No. Veľmi ďakujem. Ak máte ďalší nejakú otázočku alebo nejaké prežitie, s čím by ste sa chceli zdeliť, tak podobne ako naši milí doteraz, tak máte možnosť. Ešte niečo? Ja, môžem ja? Áno, nech sa páči. Môžeš, Vanda? Prajem pokoj Boží všetkým. Pokoj Boží, sestrička. Chcela by som sa podeliť s vami o jedno svedectvo, z čoho ma pán usvedčil.
Jedného dňa som sa modlila k Pánovi a som prosila Pána, aby mi ukázal moje hriechy. A aby ma usvedčil od mojich hriechov a aby ma karal a napravil z toho, čo ja nemôžem. No a prišiel deň, kde Pán ma naozaj z toho usvedčil. Kde jedného dňa mala som taký náročný deň, kde ráno som nesla deti do školy, potom išla som do mesta a chlapec mal v sobotu narodeniny, tak večer som potom ešte biehla dosť. A bolo to pre mňa taký ťažký deň, no, náročný. A manžel ležal a ja som išla nervózna k manželovi a ja som mu začala nadávať. Taká názlostina, že prečo mi nejde pomáhať, keď vidí, že všetko robím sama. Tak som mu to išla do izby povedať a taká názlostina, vyšla som von z izby a hneď pán som začal moje mysli rozprávať. Pán mi ukázal dve príbehy z Biblie, kde ma usvedčil, že prečo Izraeliti nešli do zasľúbenej zeme a potom z Nového zákona mi ukázal, ako Mária sa sťažuje Pánovi, že povedz pani mojej sestre, aby mi prišla pomôcť. Tak z týchto dvoch ma Pán usvedčil. Ale ja som ešte, ak išla k manželovi, tak ja som povedala Bohu, teraz je moja pravda, pani. Ale Pán mi povedal, nie tvoja pravda, ale moje. No a keď som vyšla von z izby od manžela, ja som nezačala činiť pokánie, lebo som cítila, že som nedobre spravila. No a potom modlila som sa k Bohu a prosila som o odpustenie, nechom mi to odpustiť. No a keď som išla večer spať, stala som na oblakoch hore, kde Pán mi ukázal vychvatenie cirkvi. Bola to taká noc, ako teraz večer, keď idete von. A ja som len videla také svetla žiariace, ako hore vystupujú Bohu. A Pán mi dal pochopiť, že všetko som chápala, čo som tam videla, že je to vychvatenie cirkvi. Lenže potom bol už deň a ja som stala dole na zemi, kde som kričala k Bohu, že si ma hore nezobral. Áno. Takže pán mi ukázal, že keď budem takto reptať a sťažovať sa, že nepojdem. Áno. A ja ďakujem Bohu, že ma usvedčil z toho, čo som vždy robila a už si dávam na to veľký pozor, lebo už to nechcem robiť. Buď požehnaná, sestrička. Veľmi som rád. Veľmi som rád. Vieš, toto je práca Ducha Svätého v tvojom živote, lebo to ti nezjavil ani telo, ani krv, to ti zjavil nebeský Otec, to ti zjavil Duch Svätý. Rozumieš túto pravdu. A niektorí, vieš, niektorí ľudia nemajú to vnímavé, citlivé svedomie na Pána Ježiša a dokonca jedného človeka som napomínal pre jeho nemravný život a pre jeho takú lachtikársku povahu. Viete, on bol taký, tak sa prejavoval ako taký flegmatik, proste, ale čo, gombík, maličkosť, proste, svet je gombík, svet, proste to nič. Proste, a tak som ho napomínal a hovoril som mu, že brat môj, nemôžeš takýto prístup mať. Ty máš veľmi lacného ducha v sebe, proste ten tvoj duch ťa oklame. Ten proste, ty máš charakter, ktorý vlastne nemá s Kristom nič spoločné. Kristus nie je nezodpovedný, Kristus nie je lachtikár, Kristus nie je, ktorý si proste z pleca na plece prehadzuje veci a potom urobí hlavičku a kopne do lopty a ďalej sa nezaujíma. To nie je Kristov duch. A on hovorí, čo chceš do mňa, Alexander? Ja tam aj tak budem. Ja som sa zadivil, že keď ho napomínam, keď ho karhám, ale nie z mojej vôle, ale pretože že chcem jeho spasenie, chcem jeho záchranu, on mi povedal, ja aj tak tam budem. A hovorím, a kde budeš? No tam budem u Pána. Hovorím, brat môj,
proste, ja tak viem, že tam nič nečistého sa nedostane. A on hovorí, hovor si čo chceš, Alexander, ja aj tak tam budem. A tak ti poviem, že mňa to dosť zamestnávalo. Taká, ako vypadalo to, ako keby mal takú neoblomnú vieru, že ja som mohol hovoriť čokoľvek, on tam bude a ja môžem sa aj na uši postaviť. Rozumiete? Ako zajac, keby sa postavil na uši. Proste nie. A tak som sa pýtal a tak som sa v duchu modlil, hovorím, pane, čo to je za ducha? Čo to je za človeka? Proste, jak je to možné, že nemá v sebe, nemá tú sebareflexiu, nemá tú úctu k teba, nemá, proste, on verí, on tam bude a proste jemu môžu všetci vyliezť na hrb, jak sa to hovorí. A potom som čítal Bibliu, čítal som tie príklady pána Ježiša a v jednom tom príklade hovorí o svadbe. A hovorí, že prišli, proste boli zvolaní svadobníci na svadobnú hostinu a našiel sa tam človek, ktorý nemal svadobné rúcho. A prišiel k nemu ten, ktorý tú svadbu tam zorganizoval a hovorí, človeče, jak si sa sem dostal? Však ty nemáš rúcho. A vieš, čo povedal, odpovedal tento? No nič, zanemel. Tak je napísané, onemel. Nemohol, proste, nebolo dané mu brániť sa. Povedal sluhom, zoberte tohoto, lebo nemá svadobné rúcho, nemá svadobné rúcho a jednoducho proste vyhoďte ho von, do vonkajšej tmy. A vtedy som pochopil, že jednoducho sú ľudia, ktorí majú takú pevnú vieru, že oni tam budú. Že oni proste, oni tam budú. Ale nechápu to, že pán ešte aj odtiaľ, keď nebudú mať tie veci, ktoré pán vyžaduje, tak aj odtiaľ budú vyhodení do vonkajšej tmy. Oni budú mať tak veľkú vieru, že až tam sa dostanú. Rozumiete? Ja nikoho nestraším, ja vás len vediem k svetosti, k posvetenému rozmýšľaniu. Ďakujem Bohu, sestra moja, že Duch Svätý pracuje na tvojom živote, že máš, proste je citlivé tvoje svedomie, citlivý je tvoj charakter Kristu Ježišovi a dobre je, že činíš pokánie, dobre je, že vieš zaplakať nad svojim hriechom, nad svojim pomýlením. A rob to, kým na tomto svete budeš, ak zistíš, že s niečím si Boha, alebo jeho dielo zarmútila, alebo svojich blížnych, tak zaplač a vyznávaj to a s bolesťou. Lebo ak ty povieš, no aj keď to takto robím, aj ja aj tak tam budem, tak pán pošle svojich sluhov, a to sú jeho anjeli, a povie, chyťte ho od toho stola, vyhoďte ho do vonka žietmi, tu nemá čo hľadať. Prečo ja takto hovorím? Nie, to je nie moja myseľ. To je myseľ Kristova. Pozrite sa, čo hovorí v Židom písanom liste, v, myslím, 12. kapitole, 14. verš. Tam je napísané, že usilujte so všetkými mať pokoj. So všetkými. Teda bojujte, zápaste o pokoj a o posvetenie. To znamená o svetosť. Viete, čo je svetosť? To nie je dokonalosť pri nás, ale to, že sa nesieme k dokonalosti. To, že to myslíme úprimne s Bohom. Teda usilujte sa o pokoj so všetkými a o posvetenie, bez ktorého nikto neuvidí pána. To znamená, že keď nikto, tak niektorí, tak nikto. To znamená, že Božie slovo má svoje nádherné hranice. A to sú v Kristu Ježišovi. To je ako koráb. Viete, ak by si niekto povedal, bol tam v tom korábe Noáchovom, že no, ja si idem na špacierku proste, a vykročil by von, bol z toho korábu,
tak viete, čo by sa bolo stalo? Už by sa nikdy do toho korábu nebol dostal. Jednoducho by vypadol von. A tak niektorí vypadnú z tej Božej milosti, lebo jednoducho nerešpektujú ten koráb. Rozmery toho korábu. Rozmery Krista sú dané myslením Ježiša Krista. A keď Kristus takto myslel, my nemôžeme ísť ďalej. Keď Kristus takto sa choval, my nemôžeme ísť mimo. Lebo čo? Keď sme mimo, čo robíme? Vypadneme. Spomeňte si, ako hovorí v zjavení Jánovom Ježiš Kristus, keď hovorí tam k zborom. Hovorí, pamätaj, odkiaľ si vypadol. Pamätaj. Teda je možné vypadnúť z tej milosti, ale pamätaj, rozpamätaj sa, kde si urobil chybu, zmeň svoje myslenie, teda učiň pokánie a čiň prvé veci. Tie veci, ktoré sa Bohu ľúbia. Dobre, sestrička, dáva ti to zmysel? Veľmi ťa chcem povzbudiť, že si na ceste za Pánom Ježišom, si jeho milovaná ovečka, robíš ešte chyby, ale snaž sa, aby si čo najmenej tých chýb robila, lebo ak sa nebudeme meniť, tak raz proste môžeme dojsť k tomu, že zatvrdne, proste to naše svedomie zatvrdne a kývneme ruku a povie, a proste on to znesie, on je taký, aký je, vieš. Niekto ešte aj tak povie, to on je taký slabý, alebo taký ničomný, na ničo nemám, len na ozdobu v dome. Tak ja mu to môžem povedať, lebo je taký ničomník. Nie. Ak má niekto ten dojem, že má ničomníka v dome, tak ten ničomník, pamätajte na to, že ten ničomník je daný ako taký katalizátor, ako taký niekto na skúšku tvojho života, či si hoden Krista, alebo nie si hoden Krista. Teda to je nádherné, keď dostávame facky, to je nádherné, keď sme opovrhnutí, to je nádherné, keď nám niekto hovorí, že sme blbci, blázni a nenormálni, ako niektorí si už dovolili aj na mňa povedať, že no, brat Barkovci, no, proste jemu to už odchádza a ja neviem čo. A hovorím, mne neodchádza, žiaľ, práve tým, ktorí to takto hovoria, tým to odišlo. A ešte kiež by sa spamätali, kiež by proste pamätali, odkiaľ vypadli. Dobre? Takže ideme za Pánom. Dobre, sestrička? Dáva ti to zmysel? Pozbudilo ti ťa to? Dobre, ďaká Pánu. Takže stále buď v tomto duchu pokánia a duchu nádeje a lásky Pána Ježiša. Ďakujem veľmi pekne. Ak má ešte niekto nejakú otázočku, máte nejaké otázky, ešte s veľkou láskou odpoviem. Mi sa páči, braček môj, Stáňa. Nech sa páči, Stanko. Ak máš, Stanko, Stáňa, otázočku, alebo máš svoju skúsenosť, kľudne môžeš nás obohatiť svojou skúsenosťou. Len si zapni mikrofónik, Stáňa, hej? Mikrofón. Nepočujem ťa. No, mikrofón musíš si zapnúť, hej? No, máš, to viete, ja sa počujeme? No, už teraz ťa počujem, áno. Dobre. Boh vám žiadaj všetkým. Buď požehnaný, brat Stáňa. Vieš, jedno, keď si tu kázal, jedno sa mi zapáčilo a stalo sa mi to, lebo hovorí, nemôžeme piť rameňom, ktorý dáva sladkú i horkú vodu. Tak. Vieš, keď som kázal, a vieš, ja som hovoril o Ježišovi, a jeho výsledky, no, jedna jeho výsledkynia mi tam začala písať a všelijako na mňa nazovala. A ja som chcel niečo povedať, a naraz ku mne prišlo, buď ticho. Mnohí tam písali na ňu všetko, ja hovorím, bratia, dajte pokoj. Oni sú nainfikovaní, ich nikto nezadržia, oni budú stále čo hovoriť. Áno. A potom som si jednu vec hovorím, pozri sa, ako ma Duch Svätý zastavil. Keď som chcel niečo povedať, a možno by som nazval, ale Duch Svätý ma zastavil. Hovorím, Boh je dobrý. Takže nemôžeme byť rameňom i sladkej vody, i tej horkej. Tak. Nech tá horka do mňa odíde. Som sa modlil potom, nech to všetko zlé do mňa odíde.
A ono to odišlo. Teraz som ďalej, ja som sa im nevšímal. Sláva Pánu, sláva Bohu. Veľmi sa teším, brat Staňo. Vieš, a toto je veľmi múdre, že si chrániš, vieš, to je to bdieť. Vieš, to je to, čo som aj teraz vyučoval, že my musíme byť bdelí, lebo tá noc, o ktorej hovorí Pán Ježiš, že v noci prišiel nepriateľ, tá noc je v nás. A vtedy je tá noc v nás, keď nedívame sa na Pána, keď nebdieme, keď začne náš jazyk tliachať hore dole a hnevom a tými pohnutkami a ty vieš čo, a tak ďalej. Ešte, keď to ide, to je naša noc. To je naše temno. A vtedy prichádza nepriateľ a seje kúkol. Buď požehnaný, brat Staňo. Veľmi si ma potešil, že si pochopil, vieš, pochopil si aj v tom kázaní, si pochopil, že musíme bdieť. Proste blahoslavení sú tí, ktorí bdejú. Pozrite sa, Pán Ježiš, čo hovoril svojim učeníkom. To ste nevládali ani jednu hodinu bdieť. Ani jednu hodinu ste nevedeli bdieť. Vieš, a už nepriateľ bol na ceste, už išiel aj Judáš, a išli aj všetci proste zajať Ježiša Krista a oni nevedeli bdieť. Pozrite sa, čo všetko sa deje vo svete. Ako zajímajú Ježiša Krista, ako ho chcú zničiť v tomto svete a my nebdieme. Jednoducho spíme a v tom spánku, viete, čo hovoríte? V spánku nevie človek, čo hovorí. Mne sa stalo, že som niečo hovoril zo spánku a moja manželka mi hovorí, čo si to táral? Hovorím, ja neviem. Neviem. No nevedel som, čo som táral. Keď človek spí, keď má tú svoju noc, tak nevie, čo robí. A to robí nepriateľ a jednoducho on seje tie svoje kúkole do nášho života. A nepriateľ prichádza, zajíma Krista, likviduje Krista. Toto sa deje vo svete. Proste nepriateľ chce zlikvidovať Krista z nášho života. Nepriateľ chce zlikvidovať Ježiša Krista z našich domácností, z našich škôl, zo všetkého, proste z nášho života. Chce Krista zlikvidovať. No a keď my budeme spať, no tak sa mu to aj svojím spôsobom začne dariť. Ale keď bdieme, a modlíme sa. A dbáme na to, aby sme nevošli do pokušenia, aby sme nepadli do pokušenia. No tak vďaka Pánu, vtedy Pán môže víťaziť cez naše životy. Dobre, Staňo. A to ešte chcem povedať, že to si hovoril k Vojtovi. Ja to niekedy zažívam ako Vojta. Nejaké veci z toho, ale musím sa s tým uspokojiť a musím sa len modliť a modliť. A to je potrebné pre nás všetkých, hovorím. Áno. Písmo hovorí, Staňo, aj pre teba, aj pre nás, aj pre mňa. Trpezlivosťou získajte svoje duše. Dobite svoje duše. To znamená, proste premôžte svoje duše trpezlivosťou. Lebo ďalej hovorí, lebo vám je trpezlivosti treba, aby ste vykonajúc vôľu Božiu odniesli si zasľúbenie. Teda ak nebudeme trpezliví, ak sa budeme búriť, ak budeme sa pýtať Pána Boha, prečo a prečo a prečo a prečo, proste niektorí ľudí, keby ste aj roztrli, tak to posledné bude ich prečo, prečo. A viete, čo je to prečo? To je zbúra. To je Satan. To je duch zbúry. Nie je to dobrá otázka prečo. Dobrá otázka je, kto si, Pane? Chcem ťa viac a viac poznať. A druhá dobrá otázka, ktorú miluje Pán, je, čo chceš, aby som činil? A tieto dve otázky dal Saul, prvne sa stal Pavlom apoštolom Pánu Ježišovi. Kto si, Pane, chcem ťa viac poznať a čo chceš, aby som činil? A Pán dal mu vedenie. Prvý krok, druhý krok a potom z kroku na krok viedol ho v celom svete, proste ešte aj do Európy prišiel Pavel, aby zvestoval Ježiša Krista. Ale začalo to prvým krokom. Hovorí, zídeš dole do domu, alebo pošleš do Ananiášovi a on sa bude za teba modliť
a tak ďalej. Teda pán vždycky on zjaví aj prvý krok a on zjaví aj tie ďalšie. A Pavel sa nikdy potom nepýtal prečo. Veríš tomu? Nikdy sa nepýtal prečo. A dostal aj za ucha, aj bol zbičovaný, aj proste stroskotaný, bol aj všetko. Proste bol v ohrození života. Nikdy sa nepýtal prečo. A niekto sa pýta prečo, tak ja mu poviem takúto odpoveď, že preto. Dobre? Preto. Ak niekto má veľa prečo, tak ja mu poviem preto. A keď ešte niekto niečo má, tak neviem, máme pol piatej, takže s časom budeme... Áno. Máme síce, ja mám čas, ale záleží potom na Šanka. Bratisku Čongor je tu, ale určite ešte niekto tu má niečo povedať. Pozriem sa, že kto tu ešte... Môže aj brat Čongor, ak má ešte, vieš, ak tak myslíte, že už bolo na dnes dosť, tak môže aj brat Čongor sa vyjadriť, ak mu to, ak má, ak je inšpirovaný. Nech sa páči. Mirko sa tam hlasí záruku. Áno, tak Mirko. No, nech sa páči, Miro. Nedá mi. Buď požehnaný, Mirko. Pokoj Boží. Nedá mi, ale musím sa ja pridať tomu všetkému, lebo za ten rok, čo sa tu udialo v môjom živote, musím vydať tiež svedectvo z môjho života trošku pre vás. Ak môžem. Samozrejme, s veľkou láskou si to vypočujeme. Ako viete, bol som asi rok dozadu chorý. Dosť vážne. A od tých čas vlastne som prežil nejaké veci s Kristom dosť hlboké a chcel by som sa s vami vlastne zdieľať s tým. Keď vlastne som ochoril na koronavírus a na lôžku som vlastne bol už vlastne v takým dosť vážnom stave, som vedel, že niekde pri mne je Pán Ježiš. A vyznal som mu vlastne všetko, čo som vlastne do toho času, kým som mu ochorel, vykonal a nerobil som z toho pokáne. A za krátky čas ma pán ako vyslobodil aj z tej choroby, uzdravil ma. A išiel som vlastne domov na Slovensko potom. Asi po troch týždňoch, lebo som predtým, než som ochorel, som vlastne vnímal jednu vec, ktorú som nemal, ktorú som vlastne aj potom ja veľmi do toho, som si myslel, že strašne veľa ľudí ma nemá rád, že ma nenávidia. Ale keď som vlastne bol uzdravený a prišiel som domov, tak som bol veľmi prekvapený, lebo strašne veľa ľudí mi písalo a aj moja manželka mi povedala, že strašne veľa ľudí sa za mňa modlilo. Tak. Za môj uzdrav. Halleluja. A ja som vtedy bol veľmi prekvapený. Halleluja. Halleluja. Chcem povedať jednu vec, že som veľmi vďačný za to, že mám takých bratov a aj takých, ktorých vôbec nepoznám. Halleluja. A prihovárali sa za mňa u Pána. Tak. Halleluja. Ale čo tým chcem povedať, prišiel som domov a myslel som si, že doma budem u svojej rodiny prijatý a trošku si odpočíniem od všetkého. Ale opak sa stal pravdou. Lebo prišiel som domov a videl som úplne opak. Videl som zvády a nepokoj a roztržky a tak ďalej. A moja manželka mi povedala, že trošku si odpočíň, buď doma, nechoď ku svojej rodine,
ale trošku sa upokojíme, lebo ona vnímala vlastne tak tieto veci, že ešte viac ochorejeme z tých negatívneho myslenia a z tých vlastne narážiek a z toho všetkého, lebo problém bol to, že celý svet bol zlý, ale oni boli dobrí. Mm-hmm. A my, nás pán naučil určité veci, že my nemyslíme na seba, ale myslíme viac na ostatných. Tak, halleluja. No, tak potom asi po týždni som navštívil zase svojich rodičov aj svojich súrodencov a povedal som im, že nie som spokojný s tým, čo sa deje na mojej rodine. A oni mi povedali, máš pravdu, že není to dobré, budeme sa snažiť urobiť niečo iné. Nejak inak sa s tým stotožniť. Ale problém bol najväčší v tom, že ja som sa nevedel vrátiť do Božieho slova. Hmm. S týmto sa mám chcel zdieľať najviac, že nevedel som prečo. Renáta, manželka ma vlastne vždy upozorňovala, kde si mysľou? Veď ty si bol dennodenne v slove, rozprával si sa so mnou o slove, čo si čítal, čo ti pán ukázal, čo si s pánom v jeho slove prežil. Halleluja. A ja som bol z toho veľmi nešťastný. Veľmi nešťastný. Ale nevedel som, ako sa mám vrátiť do pôvodného stavu. Moja myseľ bola taká zasiahnutá, aký by bola paralizovaná, lebo neviem si to vysvetliť teraz. Ale manželka urobila jednu vec. Kúpila mi novú Bibliu. Ktorú som veľmi túžil. Roháčko preklad. Áno, blahoželám ti. A kúpila mi aj tie také nalepky, aby som vedel, kde čo je. Áno. A furt som sa k tomu chystal, ale nemal som tú ochotu tam ísť do tej Biblie. Ale v jeden deň som sa iba tak vrúcne prihovoril k Bohu. Nebolo to ani ako modlitba, ale ako prihovor Pane, ku Pánovi. Zavrel som sa do spálne a tam som povedal Pánovi, Pane, veď ja chcem naspäť ísť k Tebe. Chcem naspäť ísť z toho Božieho slova. Do Tvojho živého slova nechcem byť taký paralizovaný. Uznal mi moju myseľ a daj mi taký pokoj do môjho srdca, aby som vlastne zase išiel tam, kam chceš, aby som šiel. A tak ráno som sa zobudil, odviezol som manželku ku švagrovi, lebo mu vypomáhal v reštaurácii. A sadol som si tak a hovorím, doberám si tú Bibliu naspäť. A začal som lepiť iba. Lepil som si tie... Ja vám takto ukážem tieto značky. Áno, tie písmenka. Áno. A keď som to začal lepiť, tak som to dolepil, tak som si otočil Bibliu na Evangelium Lukáša a začal som od Lukáša zase. A tak, pán, učinil zo mnou to, že zase som bol hladný po jeho slove. Halleluja. Ale dal ma ešte do hlbších odpovedí, ktoré si niekde vôbec nevedel, ale on ukázal tie hlbšie odpovede, ukázal mi svoju hĺbku, svojho slova, kde ja vlastne už vidím úplne ináč Krista, ako som ho videl pred rokom. Halleluja. Halleluja. A dnes, včera som sa zdieľal, aj každú sobotu sa zdieľam s bratmi z klostru v týchto veciach, o Božom slove, o tom, ako čítam Božie slovo, ako sa zdieľam s pánom, ako ku nemu prichádzam
s úprimným srdcom a rozprávam sa s ním ako s otcom. Aleluja. A on mi otvára svoje srdce a vydáva mi svoje slovo na to, aby som ja žil ten život, ktorý on od mňa požaduje. Tak. Lebo ja mu vždycky hovorím, aby som sa stal tou nádobou, tou čistou nádobou, do ktorej on môže naliať až do vrchu. Ak je to možné. Aleluja. S týmto som sa chcel zdieľať s vami. Ďakujem, že ste mali počuli. Ďakujeme, Mirko. Veľmi, veľmi si to vážime, že tak úprimne si povedal aj tie negatívne stránky svojho života, ako tie zlyhania, ale aj to, ako ťa Pán pritiahol späť. A vieš, vtedy vieme, že sme v duchovne priateľnom stave, nehovorím, že v dobrom stave, ale v duchovne priateľnom stave, vtedy sme, keď vlastne máme vzťah k Božiemu slovu. Keď nás motivuje Božie slovo. Vieš, lebo ak nás netiahne Božie slovo, sú ľudia, ktorých motivuje len spoločenstvo. O, ísť do spoločenstva, tam si zaspievame a tie chvály. Jo, aj skoro sme v nebi, lebo chvály sú také. A slovo si nečíta, slovo ho nemotivuje. Proste dokonca v niektorých spoločenstvách slovo je na, nie na druhom mieste, ale niekde na poslednom mieste, lebo 3 hodiny chvália, alebo 2 hodiny chvália a spievajú a korníkujú pred Bohom a potom za 5 minút niečo tam pozbierajú po hrabu a myslia si, že to sa Bohu páči. My nie tak slúžime Bohu, že teraz Pánu Bohu spievame a Pán Boh počúva, aký blažený, že my proste tak krásne spievame, tak krásne hráme. Všetko je dobré, proste, ale nie pre Neho, to je dobré pre nás. To určuje našu duchovnosť, aký vzťah máme k Božiemu slovu. Ako dokáže Božie slovo premieňať naše vnútro. Ako Božie slovo dokáže nám reflektovať, teda pôsobiť tú sebareflexiu. To znamená, že ako zrkadlo, keď postavíme k sebe a pozrieme sa do zrkadla, tak to zrkadlo nezaretušuje nejaké naše proste vrásky, alebo nie, proste ono to zrkadlo nám presne povie, pozri, vidíš, aký si starý, vidíš, ako proste už ti chlpy rastú na nose alebo na brade a ja neviem čo. To zrkadlo nás nebude šetriť, nebude. Je len otázka, že či to zrkadlo chytíme a povieme, hovor ty zrkadlo pravdu o mne a ja budem naprávať, ja budem všetky tie poškvrny svojej tváre a svojho života dávať preč, aby som sa tebe lúbil, aby si ty sa vo mne mohol kochať. Alebo sa zatvrdíme a jednoducho nebudeme. Budeme si myslieť, že Pán Boh chce, aby sme mu tým slúžili, že prídeme do zhromaždenia a tam spievame, tancujeme, ruky dvíhame a keď tamti kričia haleluja na 30%, tak ja na 50% zakričím haleluja, vieš, aby všetci lepšie počuli. A myslia si, že čím viacej proste som extrémny a extázny, tak som viacej duchovný. Klamstvo. Najviac, vieš, my môžeme oklamať seba, ale a dokonca môžeme oklamať aj ľudí. Ale Boha neoklameme. Musím vám povedať jeden príklad z môjho života. Poznal som jedného človeka v tej našej dedine, kde som ja vyrastal. Bola aj jedna proste taká cirkev, kde boli dosť hluční tí ľudia v tom spoločenstve a proste keď sa začali modliť, no tak ten bol asi taký priateľnejší v tom spoločenstve, ktorý najviac kričal na tých modlitbách.
No a ten človek tam nedaleko stál odo mňa a on keď tam kričal, tak proste iný, tak kričali, tak on ešte on proste prekričiaval tých ostatných. To ne, proste bývajú takéto spoločenstvá. Ale chcem vám o inšom povedať. Tento človek o nejaký rok, dva, neviem vám presne povedať, koľko potom, jak som ho takto videl, on sa dozvedel, že má rakovinu. A lekári mu povedali, že má zhubnú rakovinu a povedali mu presne, že máte ešte toľko a toľko času. Viete, čo ten človek urobil? On nešiel do toho spoločenstva, tam už nekričal ešte proste horlivejšie ako tí druhí, ale išiel do krčmy. A dennodenne chodil do krčmy, opíjal sa, až kým neodišiel z tohoto sveta. Ja sa vás pýtam, vtedy keď tam tak horlivo sa prejavoval, možno, že niektorých oklamal, možno, že si mnohí mysleli, aký je to vzácny a horlivý človek. Ale viete, on oklamal druhých, ale Boha neoklamal. A možno, že aj sám seba oklamal, ale to, čo my v skutočnosti prežívame, to aj v ťažkostiach, aj tých ťažkých situáciách, to sa vlastne ukázalo aj pri tebe, Mirko, že proste keď si bol, spomínam si, keď si mal toho covida a modlili sme sa za teba, tak jednoducho tá milosť Ježiša Krista bola s tebou. Proste a ty si sa ho držal a on ti bol oporou, on bol ten, ktorý ťa aj pozdvihol z toho nemocného stavu a uzdravil. Teda my musíme mať takú vieru, ktorú nie iní akceptujú, ale ktorú akceptuje Boh. A ktorá sa dokáže v našich kritických životných situáciách. A vtedy sa ukáže, že aké sme nádoby. Ešte jednu vec k tým nádobám. Dobre? A to nie len pre Mirka hovorím, to všetko hovorím aj pre vás ostatných. Vieš, môže byť to nádoba na česť. Môže byť to nádoba, ktorá je krásna, voňavá. Proste a dlhodobé, môže, keď ju ovoniaš, môže zacítiť tú vôňu minulosti, tú vôňu minulého požehnania, proste, ktoré cez túto nádobu prichádzalo. Ale môže sa stať, že tá nádoba narazí v nejakej životnej situácii, príklad poviem, zomrie mu otec, zomrie matka, dokonca môže zomrieť dieťa, môže zomrieť niekto iný. Ja nestraším, ja nehovorím, že môže sa stať. Chápete? Proste život je taký, prináša aj takéto prekvapie. Teda tá nádoba dostane náraz a ona sa odštrví. A jednoducho na tej nádobe sa ukáže diera. A tá nádoba začína tiecť. A jednoducho je treba, aby ten človek prišiel a obnovil svoju dôveru Pánovi. Aby obnovil svoj vzťah s Bohom. Vieš, Pán Boh, ľudia si myslia, že Pán Boh je Dedo Mráz, ktorý len dáva, čo potrebuješ, toto siahne do vreca, tu máš. Potrebuješ proste ženu, dobre, dám ti ženu, tu siahne do vreca, tu máš. Proste ako plišové hračky Pán Boh rozdáva svoje požehnanie. A nevedia si nijak ináč predstaviť Pána Boha len tak, že dáva. Ale predstavte si, Pán Boh nielen dávať vie, ale Pán Boh vie aj zobrať. Zobrať to, čo je jeho, to, čo mu patrí, to, čo miluje aj on, nielen ty. A on si robí prvorady nárok na to. A ty jednoducho nesmieš sa na ňom uraziť. Vieš, Pán Ježiš hovorí, že blahoslavený, kto sa na mne neurazí. Viete, sú nádoby, ktoré roky slúžili Pánovi. Ako aj ty hovoríš, Mirko,
Proste, to tvoje srdce je tak, tak miluješ Pána Ježiša. A ešte aj manželka ti tak pomáha v tom a tak ťa napráva v tom, aby si proste išiel bližšie do písma. Pán, to je všetko dobré. Aj my všetci ostatní prežívame. Aj mňa manželka veľmi mi pomáha. No ale predstavte si, že predvčerom jej zomrela mamička. Hej, a na covida, moja svokra. A jednoducho videl som, že ako veľmi jej srdce zabolelo tej mojej žene. Ako jej proste, a nielen jej, aj mne, my všetci sme, aj ja, aj môj syn, aj ona, všetci sme slzili, všetci sme si zaplakali, keď sme sa dozvedeli, že v noci zobrali, mamičku zobrali do nemocnici a po obede už bola mŕtva. Chápeš? Niekto spovie, prečo, Pane? Moja žena nepovedala prečo. Ona povedala, staň sa tvoja vôľa, Pane, a položila všetko do rúk Pána Ježiša. Ona sa neurazila. Ona, viete, tá nádoba sa neodtlkla o tú situáciu. A ja som veľmi vďačný, lebo viem, že tá dobrá vôňa v tej nádobe mojej ženy ostane. Rozumiete? On jej zobral to najmilšie, čo mala, lebo tá matka, tá vždycky bude matka. Rozumiete, ja som 40 rokov mal, keď moja matka zomrela a ja som myslel, že mi srdce vytrhnú. Takú bolesť som zažil. A nebol som nejaký mamičkár, alebo sukni, proste, že jej držím sukňu. Ale keď som sa dozvedel, že odišla, proste, tak ja som myslel, že mi kus srdca vytrhli. Ale som nepovedal prečo, položil som ju vierou do rúk Pána Ježiša a moja nádoba sa neotlkla o tú situáciu. Toto je nebezpečenstvo, keď niekto sa urazí na Pánovi, otlčie sa o tú situáciu, tak začne tá nádoba tiesť. A viete, čo je nebezpečie? Že sa vytratí, že ten taký človek, ktorý sa urazí na Bohu, nech je to čokoľvek, že nevyšli jeho plány. Ja neviem, mal nádej, že jeho dcérka bude doktorka a teraz robí len nejakú účtovničku, alebo ja neviem čo, a podobné veci. Urazí sa proste, lebo a začne tá nádoba tiesť. Viete, čo to znamená? Že jednoducho nemá ten človek plnú dôveru Boha. Tam diera na nádobe, z ktorej vyteká, ktoré neboli smeti, ktoré nikdy neboli, rozumiete, nikdy neboli zlé veci. Nezmenila svoju chuť. Ale strácajú sa veci. Strácajú sa preto, že tá nádoba sa otlkla o životnú situáciu a tá životná situácia je Kristus. A Pán Ježiš hovorí, blahoslavený, kto sa na mne neotlčie, teda kto sa na mne nepohorší, kto sa na mne neurazí. Lebo ak sa urazí, stane sa z nej deravá nádoba. A nikdy nebude mať taký človek plnú dôveru k živému Bohu. Takže tak povedal Job, aj keby ma zabil, aj tak len v neho budem dúfať. A vidíte, Job nebol tou deravou nádobou. Tak, moji drahí milovaní, všetkých vás veľmi milujeme. Veľmi sa radujem, že ste boli trpezliví a že ste mali trpezlivosť tak dlho byť na tomto. Ja teraz vám dávam všetkým úlohu. Dobre? Všetci ste tam. Všetci ste tam na svojich ich miestach. Ohláste sa, aspoň nech vaše hlasy počujem. Áno. Áno, dobre. Jurko, aj ty si tam? Áno, som tu. Dobre. No, Jurko, môj drahý, a všetci, máte úlohu. Vypíšte mi, najbližšie keď budeme, vypíšte mi na papier zo života Noachovho všetky bolestivé veci, ktoré sa ho dotýkali, ktoré formovali jeho charakter a ktoré, tie veci, ktoré sa diali tam,
môžete si aj domýšľať, že čo všetko sa ho dotýkalo pri tom všetkom, lebo ten príbeh Noachov je veľmi strohý. To znamená, veľmi prostinko o tom hovorí písmo, ale prosím vás, aby ste si aj domysleli, čo ten človek musel vytrpeť, kým ten koráb postavil a čo všetko to obnášalo v jeho živote. Tie negatívne veci, ktoré sa ho dotýkali, ktoré ho odrádzali od toho, aby to robil ďalej, čo si vymyslíte, aj tie okolnosti, aj tie vody, aj to všetko, čo on mohol prežívať a tak skúsiť to tak aplikovať do nášho života a čo všetko tie okolnosti ho nezlomili a pri tom všetkom, čo všetko on vykonal, nie on bol záchranca, ale Boh zachraňoval cez neho. Skúste odovzdať chválu Bohu aj vo vašom živote, vo vašom srdci, odovzdajte chválu Pánovu, že to všetko, čo ste prežili, že Pán, vidíte, že viedol cestu záchrany, možno pre vašu rodinu, pre vás, pre vašu manželku, pre zbor, pre cirkev, pre a tak ďalej. A na to všetko poznieste ten pohľad Pána Ježiša, že vlastne on to robil cez vás. Skúste celý ten príbeh Noáchov, tá stavba korábu a to všetko, tie všetky negatíva, ale potom aj tie pozitíva, ako sa on pozitívne staval k tým negatívnym veciam. Dobre? Skúste sa nad celým tým príbehom, až potom, ako vyšli z toho korábu, zamysleť. Dobre, takže budem vás skúšať a budete mi, nielen prerozprávať mi ten príbeh, ale že čo si myslíte, čo ten človek prežíval. Dobre, aký odpor mal, aké ťažkosti on mohol mať, ako keď sa mu tí zaťovia posmievali a tak ďalej, že proste jednoducho, alebo jak tie situácie životné tam išli, proste čo on mohol prežívať, keď on nevenoval sa stavbe svojho rodinného domu, nie tomu sa venoval, že pri dome ešte aj bazén staval a ja neviem čo, ale on všetko investoval do toho, aby zachránil svoju rodinu, aj celé ľudské potomstvo a proste skúste sa tak hlboko nad tým zamyslieť. Dobre, Staňo, budeš si to pamätať? Áno, dobre. Tak skúste cenu služobníka Noacha. Že akú cenu on musel proste a premýšľajte. Dovolené vám je nahlas rozmýšľať, špekulovať o tom, a proste tak v duchu Kristovom vynášať tie hĺbky a tak aplikovať do svojho života. Dobre, máme tu ešte bratieka Čongora na budúci týždeň. Áno, ja mu odovzdávam slovo. Výborne. Bratia, ja by som vám aj chcel oboznámiť, že s čím sa treba chystať na budúci týždeň, ak Pán dá, že sa stretneme. Tak čo bola minule spomínaná úloha, treba sa naučiť alebo vypísať alebo aspoň povedať vlastnými slovami tie Božie slova, ktoré hovoria, že ako treba privádzať ľudí k Pánu Ježišovi. Ako treba privádzať ľudí k pokániu, čo je to obrátenie, čo je to pokánie, čo je tá zmena života. A mali sme za úlohu aj to, že modliť sa za to, aby nám Pán dal nejakých ľudí, ktorých by sme vedeli priniesť k Pánu Ježišovi. Už u niektorých mám informáciu, že už prišli k Pánovi nejakí noví ľudia, tak ešte kým je čas, nech to nie je naša nejaká snaha, ale nech to je dopredu prichystané od Pána Ježiša.
ešte máme jeden týždeň, ak sa niekto za to nemodlil, tak nech sa začne modliť, nech pán pošle nejakého človeka, za ktoré by sa mohol modliť, ale nech je to naozaj nejaká situácia, ktorá je pripravená od samotného pána Ježiša. Nech pripraví najprv naše srdcia a potom aj okolnosti. Ak sa to celkom ani nepodarí, tak aspoň nejaké svedectvo, alebo aby sme sa vedeli za niekoho modliť alebo podať svedectvo. Dobre? A potom poviete vlastne skúsenosti, čo ste prežívali a hlavne, keď už ste už niekoho privádzali k pánu Ježišovi, aby ste to vedeli Božím slovom nejakým spôsobom podotknúť alebo podoprieť to, že na základe čoho a akým spôsobom ste to robili. Dobre? Čiže nie jedno, dve, ale viac. Aj keď by ste to nevedeli naspamäť, ale skúste ho aspoň nájsť, že toto je napísané, toto viem vlastnými slovami a na základe toho som to robil. A potom to svedectvá. Potom prejdeme na list písaný Židom. Dobre, ja vám pošlem, Roman, poslal by som ti nejakú osnovu po slovensky, na základe čoho by sme prešli, alebo začali by sme študovať list Židom. Áno. Dobre, z mojej strany to je všetko. Ďakujeme, brate Čongo. Ja si myslím... Áno. Na budúce, keď sa stretneme, tak vy budete hovoriť. Ja budem počúvať, ja sa vás nebudem pýtať, že na čo ste natrafili v Božom slove, ako to budete používať a čo všetko ešte budete meniť vo vašej službe. Dobre, vidím. Áno, chcel by som tu privítať takú jednu návštevu, je to vzácna návšteva Ivana Novotná. A ja si myslím, že ja som ju zobral do našej triedy, skôr tak povedané, lebo môže prísť k nám návšteva, my nie sme proti návštevám. Takže keby si mala niečo, Ivanka, ja viem, že možno, že niečo chceš povedať, tak nech sa páči, zapísi mikrofónik, alebo chceš pozdraviť. No, tak všetkých pozdravujem. Buď požehnaná, Ivanka. Veľmi som chcela využiť tento čas. So Šankom a Šungorom sa poznáme, takže veľmi som vďačná, že sme mohli hovoriť o pánovi a viac sa zdieľať, lebo a hlavne, že nás to v tejto dobe tak povzbudzuje toto, pretože sme, dá sa povedať, doma zavretí, cíti sa ako vo väzení, takže v podstate sme len v slove Božom a odkazaní na takéto stretávanie sa cez internet. Takže využívam všetky možnosti a dneska som sa potešila, že práve aj táto biblická škola, o ktorej Šanko veľa hovoril aj v Komárni, tak som bola veľmi zvedavá, ako to prebieha. Takže veľmi som šťastná, že som vás videla, počula, bolo to veľmi požehnané. A keby som mala hovoriť o sebe, tak to radšej na budúce, lebo toho je veľmi veľa. Tak to by ste tu museli byť ďalšiu hodinu. Ďakujeme, Ivanka. Hej. Čanko, pozdravujem Zuzku, je mi to veľmi ľúto s maminkou. Ďakujeme. Ona to veľmi statočne zobrala. Chvíľočku si poplakala, ale potom povedala, nebudem plakať, lebo viem, že je na lepšom mieste ako tu. Že tam už nie je utrpenie, tam už nie je bolesť a že tam sa raduje v pánovi a utrela slzy a niekde v duši určite je tá bolesť. Áno, a v dnešnej dobe to platí dvojnásobne. Áno. Všetci by sme už chceli byť u pána však. Áno. No len to nebude ešte tak skoro, vieš. Jo, ja dúfam, že to bude skoro, tak mi to neverám, že nie. No, ty dúfať môžeš, ale nebude to ešte tak skoro. Trpezlivosťou si musíš dobiť... Celý život sa učím trpezlivosti, v tom má pán najviac asi vyučiť. Áno. Áno, Ivanka. Vieš, kedy príde pán Ježiš? Keď ho už nikto nebude čakať. Teraz ho veľa ľudí čakajú, a to bolo tak aj pred prvou svetovou vojnou, aj pred druhou, aj počas. A potom, keď sa uľavili veci, tak ľudia začali zabúdať, vieš. A teraz zase, keď sa to chýli a mračí sa to v celom svete, tak ľudia zase proste, ale vieš, prejde toto obdobie a ľudia prestanú ho čakať. A vtedy príde. Vtedy, keď ju budú hovoriť pokoj,
potom príde náhly nepokoj. Takže ochladne, len vidím, že už tá láska začína ochladu. Sestrička, medzi nami nie. No medzi nami nie, hej. Ale veľa nepravostí sa deje, takže už naozaj ľudia, ako veľmi ťažko sa počúva, čo sa deje. Ale vieš prečo? Vieš prečo vychádza tá láska? Lebo ľudia nečítajú... Lebo ľudia odchádzajú od Pána, to je úplne jasné. Áno, ale vieš prečo odchádzajú? Lebo nečítajú Božie slovo, Svetú Bibliu, ale čítajú internet. A ja teraz zakazujem vám všetky tie halucinácie čítať na tom... Nesledujem a vidím to. Áno. No, vieš, ale niektorí to tak pečlivé sledujú, že ešte aj mňa chcú s tým otráviť a hovorím, dajte mi s tým všetkým pokoj. Čítajte Božie slovo a keby ste aj niečo smrtonosného vypili, ešte aj to vám neuškodí, lebo Pán vás ochráni. Ale keď budete robiť bu-bu-bu, tak proste môže to veľmi zle dopadnúť. Takže ja ľuďom nehovorím bu-bu-bu, ja ľudí povzbudzujem, a vedie mi k tomu, že Pán Ježiš príde nie zajtra, dnes. Dnes príde, ale pripravte sa ešte na 20 rokov, plánujte, saďte stromy, vysádzajte vinice a jednoducho plánujte dopredu, aby ste neboli oklamaní. Lebo sú hlasy, ktoré ono to vyzerá veľmi pravdepodobne, ale budete veľmi prekvapení, že ináč veci sa budú diať, ako si to ľudia predstavujú. Amen. Amen. Ďakujeme, Šánko, veľmi pekne aj za túto možnosť zase sa spolu počuť, vidieť. Ďakujeme, Ivanka. Buďte požehnaní a pozdrav Ivanka aj svojich, aj všetci. My to všetci počúvame, všetci, len každý niekde. Adrianka je v izbe, obehuje. Áno, dobre. Nebojte sa, milujte Pána Ježiša. Pán Ježiš nemiluje extrémy, ale Pán Ježiš miluje proste pokoj. Blahoslavení, ktorí pôsobia pokoj, lebo oni sa budú volať synmi Božími. Amen. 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 Tak buď požehnaná Ivanka. Tešilo nás, veľmi nás tešilo. Ďakujeme, Ivanka. Na druhý týždeň budeme s Čongorom. Mohli by sme sa aj teraz dohovoriť, brat Čongor, že či by to mohlo byť v sobotu alebo v nedeľu, ako tebe by mohlo? Viem sa prispôsobiť, čiže ako si to vy určite prispôsobiť. Áno, takže urobíme to ako? Urobíme to takto, alebo urobíme tú sobotu, lebo nedeľu majú Gloucesteráci zbor, aj Miško nám musel odísť, on sa ospravedlňuje, on mi napísal, že aby som ho ospravedlnil u brata Šanka aj u vás všetkých. Miško musel odísť, lebo majú dneska nejakú skupinku vo zbore. Tak ja by som, myslím si, že Vašku bolo by dobré v sobotu však, lebo dneska akože vy máte zbor však. My máme každú nedeľu od púl štvrtí, no. No tak dáme to potom v sobotu, hej? Dobre. Dáme to v sobotu tak ako dneska o druhej na slovenskom čase o tretej, takže v sobotu to dáme, aby chlapci mohli v nedeľu byť takí voľnejší, aby mohli slúžiť potom aj oni v nedeľu. Dobre, ja si myslím, že sme už na... u koncu a poprosil by som Šanka ešte o modlitbu. Pokiaľ máte nejaké prosby, modlitby, tak v tejto modlitbe môže aj Šanko sa prihovoriť k nám. Ja by som mal tiež prosbu, Šanko, modli sa za moju rodinu, za mňa, za Renátku, za moje deti, poprosím ťa. A pokiaľ ešte niekto má tiež nejaké modlitby, nejakú prosbu, nech sa páči a Šanko môže to uzavrieť tomu. Ja by poprosil taký za modlitbu, za to, aby byl zase zpátky hladný po Božím slově. Áno. Okay. Aleluja. Staňo, Braček. Podíš se za moju manželku, aby ta nervozita mě odešla. Dobre, za nervozitu, za tvoju manželku. Dobre, Braček môj, Jurko. No, nech sa páči, vieme, že ty nič tomu veľa, ale... Môj drahý. A ja by som poprosil za modlitby, veľmi vám ďakujem za to, že sa modlíte za mňa, lebo už od začiatku januára, od 2. januára vlastne sa starám sám o
detičky. Uh. A pretože moja manželka odišla, už nie je s nami od 2. januára, takže tak sa modlite za nás, lebo je to veľa, ale cítim pána, je so mňou, on ma hneď chytil za ruku a mi povedal, keď som sa opýtal, jak to budem zvládať, aj full-time prácu, aj 5 detí, a vlastne všetko ma chytil za ruku a mi povedal, neboj sa v tom s tebou. A naozaj je so mňou a pomáha mi vo všetkom a ďakujem mu aj za toto, cez čo prechádzame teraz, pretože ja viem, že aj toto bude na chválu a slávu nášho pána, takže ale chcem vás všetkých poprosiť za modlitbu naozaj. Áno. Dobre, Jurko, budeme za to sa modliť. Milovaný Pane Ježišu Kriste, ja ti z celého srdca ďakujem za tieto drahé srdcia, preto tak drahé, Pane, lebo si draho za ne platil. A to nie zlatom ani striebrom si ich vykúpil, ale si ich vykúpil svojim životom na kríži a svojou krvou, ktorá tam tiekla. A ďakujeme ti za to, Pane, že sme tvoji od hlavy až po pety. Pane, a my, ty si povedal, že ak budete vo mne a moje slova budú vo vás, tak si proste, čo len chcete. Áno, my chceme byť v tebe ukrytí, tak ako tí, ktorí boli ukrytí v tom korábe a oni boli vo vnútri toho korábu a ty si ich chránil všetkých, tak ťa pokorne prosím, aby sme takto mohli spočinúť v tebe. A ja ti ďakujem za každého jedného, aj za Jurka, aj za sestry, aj bratov, všetky, ktorí prinášajú svoje modlitby teraz k tebe. Prosím ťa, aby si v tejto chvíli, Pane Ježišu, svojou milosťou sa dotkol, aby si uzdravil to, čo je chore. Prosím, a to mene Ježiša Krista. Teraz nech sa nastane ten dotyk v tvojom živote, keď sa ťa Pán Ježiš dotýka svojou milosťou a uzdravuje tvoju ranu, tvoju bolesť tvojho srdca. A ďakujem ti, Pane Ježišu Kriste, že teraz aj to, čo je skrývené falšou iných, falošnosťou a neprávosťou iných, teraz nech tvoja moc a tvoja milosť nech túto vec vyrovná a nech akokoľvek, akákoľvek veľká moc skrývila to, čo bolo rovné. Prosím, aby tvoja moc, ktorá prevyšuje každú moc, nech vyrovná to, čo je krivé. A to zlé, čo ten zlý zaplašil, možno naše deti, možno našich blízkych, možno tých našich členov našej rodiny, prosím, Pane, nech tvoj láskavý hlas, volajúci hlas, ktorý volá ovečky po mene, nech zavolá na tieto rozplašené ovce a nech ich zavolá k sebe a nech tieto ovečky sa vrátia späť. A ďakujem, že sa to deje. Sláva ti za to, haleluja. Milujeme ťa, Pane Ježišu, z celého srdca ťa milujeme. Milujeme aj tvoj príchod, ale vieme, že ešte máme tu svoje poslanie a chceme, Pane, sa vystrojiť na ten deň, aby sme mohli ľudí privázať k tebe, tak ako nám aj brat Čongor nás učí k tomu, aby sme správnym a dobrým spôsobom voviedli ľudí do kráľovstva Božieho. A nech je zo všetkého oslávené to tvoje drahé meno, Pán Ježiš Kristus. Aleluja. Amen.